Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Milí priatelia, dovolte, aby som vás privítal pri ďalšom vydaní nášho diskusného špeciálu k vojne na Ukrajine. Opäť, vídám, opäť vítam nášho prispievateľa kolegu Andreja Žiarovského. Andrej, vitaj. Zdravím ťa, dobrý deň. Venovali sme sa vzdušnej vojne na Ukrajine, venovali sme sa lietadlám. Logicky, ďalší krok budú systémy protivzdušnej obrany. Ano. Andrej, tak ideme najskôr na Ukrajinu, alebo ideme najskôr prebrať to odpiky, teda od začiatku. Sám prosím, dotkneme sa aktuálneho diania trošičku. Situácia pri Bachmute. Mm -hmm kde paradoxne ako síce nič nové, ale ako, alebo teda tá situácia sa vyvíja tak, ako aj analytici očakávali momentálne, to novum tam je, možno uniklo zámerne alebo nechtiac pod, by som povedal, z tých vnútro ukrajinských diskusí, či, ten, či už nastal ten správny čas ten Bachmut, z Bachmutu ustúpiť alebo či stále tie pozície držať. Priznám sa chápem obidve strany tejto argumentácie politicky je by som povedal problematické ako ten Bachmun momentálne uvoľniť alebo momentálne vypratať napriek tomu že z ukrajinskej strany napriek tomu že zo taktického hľadiska vzhľadom k tomu že tam už niekoľko mesiacov prebieha pozičná vojna to mesto stratilo svoj predchádzajúci strategický význam takže aj v prípade čo ten je to veľmi dôležitá kryžovatka aj železničná aj cestná a tým že za to bojuje to strati tá infraštruktúra jednoducho je rozbitá infraštruktúra, to za prvé. A za druhé, to mesto bez ohľadu na to, či je v danej situácii, je v blízkosti frontovej línii, takže je pod palbou delostrelectva fakticky obi dvoch strán. Uh -huh. Bez ohľadu na to, kto ho, kto ho v danom momente drží. Ten Bachmut by získal strategickú hodnotu vtedy, keby sa, na, keby sa jednej zo strán podaril výraznejší posun b, b, línie dotyku v tejto oblasti a bolo by možné jednoducho ten Bachmut obnoviť ako, ako cestnú krížovatku alebo ako komunikačnú krížovatku, komunikačný mm. úzol. Momentálne, e, ak aj tá Ukrajina stráti ten Bachmut, k čomu zdá sa pomaličky speje, e, Rusi deklarovali, že už kontrolujú východnú časť mesta tak jedna sa, bude sa, budeme hovoriť o taktickom neúspechu z hľadiska Ukrajiny. Ale ono to má ešte jeden aspekt a zrejme to je, to, to je druhý aspekt, prečo Ukrajinci stále by som povedal neprikročili k ústupu od Bachmutu alebo z Bachmutu samotného. A to je to, že e, Rusi sa evidentne, alebo ruská armáda sa evidentne fixovala na toto boisko. Vrhá tam stále nové a nové sily podľa tých reportov z boiska, ktoré máme. Tie straty sú momentálne 1 ku 5, 1 k no, 7. Toto vôbec Ano, toto zaznieva z ukrajinskej strany. Ano. Ale teda tá otázka je, že či je vôbec ako realistická tak, takáto, či to nie je propaganda opäť, aj troška z ukrajinskej strany. To je predsa obrovský nepomer strát. Aj keď vieme, že obrana je teda silnejšia než útok, lepšie sa bráni, ako sa útočí. Je to realistické, že jedna ku piatim, jednakú sietmím, že majú je... Rusi takéto veľké straty. Jedna vec, či je, je to nepo, sú to nepotvrdené čísla, ale ako vzhľadom na ruský spôsob boja, ruský spôsob, uh, ruský spôsob vedenia bojových operácií... Nás mnogo. Nás mnogo, áno, je to, je, je to možné. Ako, uh, rozhodne je to možné. Otázka je, či je to realita. Ale v každom prípade verím tomu, že uh, pokiaľ čokoľvek, čo je v podstate nad jednakú trom, obranca versus útočník, je pre Ukrajincov asi zaujímavé a ten, poviem to tak dosť cynicky, ten výmenný kurz ich možno láka e, toto boisko, ako stále by som povedal, udržiavať. No, e, Olo... viem, hovorí sa teda, že e, tie ruské straty tam schytávajú najmä wagnerovci a Wagnerovci tam nasadzujú najmä tých ľudí, ktorí boli zverbovaní vo väzniciach. Čiže je možné, že Rusi doslova takto spotrebovávajú svojich väzňov a tu, povedzme, ľudí, ktorí sú najviac odpísateľní z to, ich, to, to, to z to ich už možno, Toto už je možno minulosť, pretože ako tie Wagnerovské jednotky práve tým, po, z tých informácií, ktoré zbieram ja zase, z tých, ruských, z tých ruských kanálov a podobne, tak zdá sa, že tí Wagnerovci tam pri tom Bachmute skutočne akože vykrvácali a v tejto chvíli už to ťažisko bojov prebrala aj regulárna ruská armáda. Tá bojuje inak, alebo tiež tam vrhá do útoku, ďalšie, ďalšie Oni bojujú samozrejme trošku sofistikovanejšie, ale stále akože je to ten spôsob boja dosť náročný na, by som povedal, spotrebu živej sily, keď to mm -hmm. takto poviem. Oni uplatňujú takú tú taktiku nie nepodobnú Sturmtruppen za prvej svetovej vojny. To znamená prieniky do pozícií protivníka menšími jednotkami, penetrácia, postavenie postavení obrancov. A on, lenže tí Rusi to ešte kombinujú, hovorím s tým, lebo práve je tam tá stála zložka, tá snaha, to vyč opalebné vyčerpanie toho protivníka a potom postúpiť následne. Čiže je to dosť akože náročné na spotrebu tej života. Ak sily. sa Ukrajinci z Bachmutu stiahnu, aký to bude mať, uh, aký to, aké to bude mať dopady na ďalší vývoj na frontu? Neotvoria sa Rusom, neotvorí sa tým Rusom voľné pole na postup a ovládnutie ďalších obcí tam na okolo? Ja, pred, akože ja predpokladám, že v tejto chvíli Ukrajinci už majú vybudované ďalšie línie obrany. Tam je ten terén pomer, pomerne rovinatý. Samozrejme to mesto dávalo Ukrajincom ako lepšiu šancu ako sa brániť, než je to v otvorenej krajine momentálne, ako by som povedal tak, že pokiaľ Rusi nemajú nejaké rezervy, ktoré sa zatiaľ neprejavila, myslím najmä v obrnených a mechanizovaných zväzkoch ktoré by vrhli akože do útoku týmto smerom na Kramatorsk a Slovian. To je skutočne ide len, bavím, hovoríme len o taktickom úspechu alebo lokálnom úspechu. Badaš známky Ruska teraz ukrajinskej protiofenzívy Jarnej, o ktorej sa hovorí, že by no. už na Jar mala nastať. A Jar, teda Marec tu máme. Takže... I ja práve z toho vyvodzujem, že to ukrajinské velenie ako udržiava, by som povedal, v tom Bachmute pomerne malú posádku. Hovorí sa o 1500 vojakoch plus minus 500 na, na jednu na druhú stranu čo evidentne e, svedčí o tom, že oni chladnokrvne, ako by som povedal, nedot, nedotujú to boisko neustále živou silou a šetria si, šetria si, tie jednotky ako zrejme, zrejme pre operácie na iných miestach. Mne táto situácia, ja, však už niekoľkokrát sme sa tu bavili o tých historických analógiách, a nechcem to teraz rovna stiahnuť k Stalingradu, kde sa zraza sa Nemci fixovali na samotný Stalingrad a Rusi ich obišli potom a sovietské vojska a červená armáda ich potom obišla ako známy stalingradský kotol. Áno, známy stalingradský kotol. Ja by som možno išiel bližšie, bližšie, k nám, síce ďalej do histórie, ale bližšie, bližšie, k našim dejinám. Konkrétne tri bitky v Karpatoch v zima 1914 1915 mm -hmm. kde tá ruská armáda sa takisto fixovala na prechod toho karpatského oblúka. Dokonca ako v tých troch bitkách to bola ofenzíva proti ofenzíve tam veľmi zakrvácala napríklad aj 37. honvedská divízia, ktorú skladali, ktor, ktorej základom boli dva slovenské honvedské pešie pluky Nitrianských 14. a 15. Bratislavský ak som sa nepomýlil v číslovaní, a e, boli fixnutí na to, že prekonajú ten karpatský oblúk, pred nimi sa otvorí tá nížina, tedy nazývaná Veľká Uhorska a jednoducho oni budú mašírovať až do Budapešť. Budapešti. Ale akože napriek tomu, že do, dobili, dobili myslím, pred Humenim zastali medzi laborce, myslím, že padli. A dostali sa až na východné Slovensko. Áno, dostali sa až tie stopy tých zákopov, sú tam dnes východné až východné do dneska Slovenska. viditeľné. Napriek tomu jednoducho svojím spôsobom tá karta sa úplne otočila, pretože Ruská armáda nedocenila to, že v tej oblasti je málo železníc. Ale naopak, a fixovala sa na ten boj v tom karpatskom oblúku. Medzi tým Uh, Nemci, uh, Nemci a Rakúšania sústredili obrovské sily v priestole gorlic Gorlice Tarnov pripravili masívnu ofenzívu. Dokonca v rámci tých príprav ofenzív sa nenehali ani vykolať z toho plánu tým, že nehali kapitulovať pevnosť Přemýšľ, čož bola pre Rakúsko-Uhorsko veľká reputačná strata. Napriek tomu začiatkom maja spustili obrovskú ofenzívu, ktorá vrhla potom ruské armády až 400 km na východ a stabilizovala na najbližší rok tú líniu na línii Riga rovno Brody, no, Černovci. Len, ak sa nemýlim, tak historicky spätne to vyhodnocované tak, že z tých prvých strát na začiat na prvom rokoch 14 a 15 sa Rakúska, rakúsko horská armáda už dnes nespamätala, že to tam, nie že celkom... tam zahynul výkvet rakúsko aj armády pred nie? Uh, boli, to, boli to samozrejme straty, z ktorých sa rakúsko armáda spamätala veľmi problematicky. Úprimne povedané, ten, tá rana, z ktorej sa mala spamätať, prišla s Brusilovou ofenzívou. Uh -huh. Toto ešte, to, bolo 16. To, bolo, to bolo v júni 1916, kde uh -huh. mimochodom zahynul bratranec môjho pradeda pri Vladimire Volinskom napríklad. Uh -huh. uh, v tej, tieto bitky v Karpatoch samozrejme boli, boli, veľmi, boli veľmi krvavé. Ako tam prišla rakúskorská armáda prakticky o ten základný káder tých svojich profesionálnych aktívnych dôstojníkov. Od toho hmm. kamihu, to by som povedal, to velenie tej armády, najmä na tých stredných a nižších stupňoch, prevzali vyslovene mobilizovaní. mobilizovaní no, a nehrozí dôstojníci. toto isté aj Ukrajine? N že Ukrajina dopadne tak trocha, že sa tu vyčerpá jej živá sila? Upozorňoval som na začiatku, tu máme, tu máme kader. iný rámec. Tu máme iný rámec. Hovorím, podľa správ, ktoré sa ku mne dostali, tak tá Ukrajina skutočne drží v tom Bachmute posadku dvoch tisíc mužoch. To je, to, je, to je nezmerný počet proti tomu, čo sa dialo, povedzme, pri tých, pri tých, v tých Karpatoch, kde to stan sa bavíme o dva a pol armády. Dobre, čo sa deje na ostatných úsekoch mm -hmm. ukrajinsko-ruského Ukrajinsko frontu? Stav setrvalý by som tak, nepozorujem. Na žiadom, východnom fronte kľudom. Kľudom by som to nenazval, skoro to je taký ten eufemizmus, že prebiehajú boje miestneho významu. Aha. Ako e, je to také, okrem toho Bachmutu, je to také možno ticho pred Burkou zase. Uvidíme. A Burka príde z ktorej strany? Z ruskej alebo z ukrajinskej? Že bude to mať e, e, podobu ukrajinskej protiofenzívy alebo obnoveného ruského no, postupu? Keď vezmeme, že to, čo sme videli v uplynulých týždňoch, bol ani nemožno ofenzia, a ruský pokus o ofenzívu. O prerazenie o zrejme. O prerazenie. Tak z logiky vec vyplýva, že teraz sú na ťahu Ukrajinci. Dobre, poďme k protivzdušnej obrane. Ešte chvíľočku, no jednú vec. Tých 40 tisíc... 000... Áno, áno, e, takto. My sme tu mali na konci teda debatu ohľadne áno. E, Slovákov, slovenských mužov, ktorí vydali teda vyhlásenie, e, že nechcú byť nasadení pri zbraní. Ty si sa k tomu teda vyjadril veľmi príkro. Viacerí ti aj písali, že to nie je nutne zbabelosť, alebo že ľudia majú svoje dôvody. Ktoré... Ani nie je príkro. Ja som chcel skôr vyvolať diskusiu na túto tému, no, a... A ako samozrejme s vyjadrením môjho jednoznačného názoru. A to sa tak trošku aj podarilo. Tie názory sa vykrištovali svojím spôsobom do troch, do troch takých skupín. Prvá skupina, alebo teda jedna skupina hovorí automaticky, áno, samozrejme, ja, som, ja mám problém vziať do ruky zbraň, mám problém ako, ako zabiť iného človeka. Bars by som povedal z vlasteneckých pohnutok, keby išlo agresora. Ja k tomu len dodávam, ja to v celku chápem, síce ja mám k tým zbraniam ako ďaleko pozitívnejší, pozitívnejší vzťah. Nemám problém vziať do ruky zbraň. Ale viem si predstaviť, že niekto tento problém má len ten človek, ako či zvážil pri tomto svojom akte, robenom práve v dnešnej dobe, že sa tým pádom trošku prepožičal k politickej, politickej nechcem povedať agitácii, ale ten jeho krok bol či už zneužitý, alebo využitý na politické na ciele politické a deklarovanie nejakého politického postoja. Iná tá ďalšia skupina zdôvodňuje, a je to myslím, najpočetnejšia z tých diskutujúcich, ktorá hovorí, no tak za tieto hodnoty ja skutočne bojovať nebudem. Takže a to je pre mňa trošičku ako, že toto je už na povážení, ja neviem, tí ľudia budú legitimovať toho agresora na tých našich hraniciach, alebo mu dajú vyplniť dotazník, akože akého je svetonázoru a či je pro life, či je pro choice, či LGBT LGBTI negatív, LGBTI pozitív. Neviem, ako toto je, toto je, toto je pre mňa trošičku problém. E, myslím, že vlast máme len jedno ako a e, bez ohľadu na to, kdo je momentálne pri moci, by sme si ju mali brániť. Ja som napríklad... Ale no, tato... bránime, bránime Sloven... Bavíme sa o obrane Slovenska, áno. nie o obrane tej alebo inej vlády. A tej inej ideológie. Je taká zaujímavá vec. Ja som mal debatu, to bolo pár mesiacov po vypoknutí vojny, som sa stretol, ako z... som mal rokovanie v jednom západoeurópskom hlavnom meste so zástupcami jednej, jednej ruskej firmy. Bavili sme sa samozrejme o jadrových veciach a potom sme mali obed, páni trošičku aj popili a dali sme sa do debaty a viem, že som ich hodne vykolajil, keď sme prišli na tému, na debatu na pretras téma patriotizmu, som ich veľmi vykolajil myšlienkou, že môj patriotizmus sa neviaže na politických predstaviteľov krajiny. Mhm. Toto bolo akože pre nich veľmi, by som povedal, ťažko uchopiteľné. Ten jeden, akože tak hovoria Rusi, ako ten, tento, ten absolútne ako, s týmto a nesúhlasil, ale druhý z tých diskutujúcich si ma potom zobral bokom ako a povedal mi, že áno, on tomu rozumie a on tiež má teda problém s tým, čo momentálne robí ruská vláda. Len sa to teda otvorene bojí na hlas povedať. O toto súvisí nejen mhm. s tými 40 tisícami, ale aj s mierovými pochodmi, ktoré na Slovensku máme. Ako, ja si myslím, že to je taká aj. otázka, ktorá sa možno zjednodušuje na buď alebo v tom zmysle že ja si myslím, že aj ľudia, ktorí chcú Ukrajine pomáhať, by mali prejaviť empatiu voči takému prirodzenému no. pocitu ľudí, že ľudia prirodzene chcú mier a boja sa, že vojna, ktorá sa deje za rohom, sa môže rozšíriť aj k nám. A sme pri tej tretej skupine, ktorá no tu vec. tých 40 tisíc otvorene, a otvorene nazýva s babelcami ako a inými pejoratívnymi výrazmi. Tu by som zase ja, akože, jak si ty naznačil, taktiež brzdil vášne. Ono totiž to tu sme, toto nie je, je prvý prípad našej histórii, keď tá, ke tá mienka, keď tá ochota brániť to naše Slovensko je rozdelená. V podstate od momentu, ako náhle sa rozpadlo uh, Rakúsko-Úhorsko, vzniklo Československo, tak každý z tých režimov si dal tú námahu, aby dehonestoval, by som povedal, to obrané úsilie toho predchádzajúceho režimu a naopak sa snažil glorifikovať to zase, že teraz sme my tí správni a nástrojní ten náš režim, tú našu soci... socialistickú myšlenky. a inú vlast treba brániť. A takto za prvej republiky boli takto dehonestovaní ako mm. e, príslušníci, príslušníci Rakúsko-Verskej armády alebo tí, ktorí nevstúpili do legii potom za slovenského štátu tak, b, boli takto pejoratívne označovaní legionári, týmto zostalo aj za socializmu, kde sa ešte pridali k tomu ako aj príslušníci slovenskej armády. Alebo letci z Anglicka. Alebo letci z Anglicka. Zase po nežnej revolúcii, pri všetkých, pri všetkých sympatiách k tomu režimu, ktorý, ktorý, bol nastolený ako po roku 1990, predsa len sa nezdral tej vyslovenej dehonestácii tej vojenskej služby ako s odkazmi na vojenský drill a neviem, čo ešte a podobne. Takže, gumy. Áno, takzvané gumy. No a potom zrazu vznikne situácia, že vznikne reálna, ako by som povedal, hrozba alebo potreba alebo hypotetická situácia. Z hypotetickej situácie sa stane taká dosť reálna situácia, že by bolo treba brániť tú vlast. A potom všetci sa čudujú, že skutočne máme tu 40 tisíc ľudí, ktorí jednoducho z takých alebo onakých dôvodov jednoducho nejak tú brániť tú vlast, potrebu necítia. Hmm. Ja si myslím, že to je aj taká vec, ktorá mm. aj e, historicky sa dá pozrieť mm. aj inak. Vieme, Takže... že už tie hurbany, hurbanové slovenské povstania 1848 a 49, že sa do nich zapojila menšia časť Slovákov. Hurbano, čas hurbanové bojovala... povstania, legionári za prvej republiky, ako, slovenské národné povstanie, druhý odboj, tretí odboj, stále ten národ. Že tie naše národné oslobodzovacie vojny boli trošku aj občianské vojny. Tak, tak trošičku. A práve to je ten problém tých našich dejin, ako a, uh, hľadám Chýba nám taký ten jednotiaci, jednotiaci menovateľ tých našich dejí, na, na ktorých by sme sa zhodli. A toto mňa trošku ako naplňa tou obavou. A spolu s tým, že možno tí ľudia, ako, ani nie, že tým svojim podpisom alebo tým vyplnením toho, toho, toho dokumentu deklarujú nejakým spôsobom svoju laxnosť k Slovensku. Oni tým možno chcú vyjadriť svoj politický postoj, len si neuvedomujú, že keď sa na to človek pozrie zvonku, tak jednoducho to Slovensko sa javí z tohto pohľadu slabé a vratké. Druhá vec je, že samozrejme, že treba mať pochopenie voči ľuďom, ktorí chcú mier a boja sa vojny, ale že treba sa uvedomiť, že čo je za, kde, kde, začína pochod za mier a kde končí, kde končí pochod za mier a kde začína pochod za kapituláciu Ukrajiny a víťazstvo tu Ruska. Sú, tu sú také dve príslovy a staré ruské vojenské príslovie hovorí, že komu sa nechce živiť vlastnú armádu skôr alebo neskôr bude živiť cudziu. Mm. s dovedkom, že tá vlastná býva vždycky lacnejšia. Mm. A vo mne vždycky rezonuje ten vý... Churchillový výrok, ktorý komentoval Mníchovskú konferenciu. Mali sme na výber medzi hambou a vojnou. Vybrali sme si hambu a mali sme vojnu. Mm. Takže toto je skutočne menovateľom a je to zase už to slovo som raz povedal, aj preto ten rozhodný postoj západných veľmocí vidieť, že v Londýne a vo Washingtone si skutočne vzali veľmi jednoznačné poučenie aj s udalosti Mnichova. Ono to aj niekedy zarazenuje vyslovene otvorene, keď sa, keď sa vyjadrujú predstavitelia či už štátneho departmentu alebo, alebo vlády jeho veličenstva, že jednoducho vyslovene to tam je ten menovateľ, akože nechcú opakovať chyby z jesene 1938, pretože vtedy bolo možné skutočne Hitlera zastaviť by som povedal na Krušných horách až na Šumave. Výsledok bol pád Paríža, bombardovanie Moskvy, bombardovanie Londýna. To je zase ďalšia vec, že keby vlastne Putin získal Ukrajinu, tak mm -hmm. Ukrajina má určitý priemy, aj keď je to chudobná krajina, tak má vojnový a priemyselný potenciál a ekonomický potenciál, ktorý by vlastne dostal pod kontrolu Putin. Tu ak ten potenciál priemyselný, áno, samozrejme, je to... Je to aj to, v podobe zbrojeného priemyslu. Je to signifikantná položka, ten ukrajinský priemysel tvoril veľmi významnú časť toho sovietského zbrojného priemyslu alebo toho vojenského priemyselného komplexu. Tu by som to skôr videl, ale jednoznačne v tých geopolitických konotáciách, že ten vplyv tej Moskvy by sa skutočne dostal bezprostredne ako na naše a polské hranice. Dobre, nechajme už túto otázku, tak čaká nás veľa aj histórie, aj takých tej technickej stránky v súvislosti s protivzdušnou obranou. My sme si e, v tej predchádzajúcej relácii, kde sme rozprávali o lietadlách a leteckej vojne na Ukrajine, čo si teda no, no. naši e, diváci vyžiadali. Veľa sme hovorili o tom, že tá letecká vojna, povedzme, nie je takým výrazným faktorom v tej, toho rusko ukrajinského konfliktu, lebo to boisko je nasýtené protilietadlovými, protizdušnými proti prostriedkami. prostriedkami, takže si o tých protizdušných prostriedkoch niečo povedzme. Hej. A teda je vám to na tebe, či začneme históriou, súčasnosťou, povedz mi. No, ja mám už overený, Modus operandi, že vždy e, za tou históriou. Máme to aj parádne obrázky. Áno, máme, presne tak, dal som si tú námahu. Takže e, ja uvediem, jak, ako v podstate e, tá dnešná protivzdušná obrana sa dostala, do, alebo tá, tá technologická a taktická úroveň sa dostala do tej úrovni, alebo do toho stavu, v ktorom je a ako sa to historicky vyvíjalo. Ten prvý obrázok, ktorý tam je, to je ako, to som nemoj, ja zvyčajne ako od prvej svetovej vojny nezačínam, ale teraz som spravil výnimku, to je 76,2 76, mm kanón ruský systému Lender. Mhm. Je to jeden z prvých na svete kanónov, ktoré boli špeciálne konštruované ako protilietadlové. Z ktorého roku presne? E, to je vzor 1914 15. Takže úplne, že začiatok pre to no, je do výzbroje do sa dostala až v roku 16. Mm -hmm. To je tam, a dovtedy vlastne keď, keď si chcel zostrieť lietadlo, veď ono to začalo zrejme ako oni začali asi ako prieskumné uh, letúne tak e, proste vojaci strieľali z pušiek. Aj. Dovtedy sa improvizovalo. Jedna, jedna, z tých improvizácií bola v foce salová palba ručnými palnými zbraňami. Uh -huh. e, druhá improvizácia, ktorá, sa ale, ktorá ale prežila už potom následne, ako, alebo možno dožila až pod, do dnešných čas, je improvizácia e, umiestnenia gulometu v podstate na, na, pivotné, na, pivotný, e, na pivotnú trojnožku, ktorá umožňuje palbu v 360 stupňovom okruhu a vysokými uhlami, vysokými uhlami námeru. Samozrejme, tam je ten problém dostrelu a by som povedal pravdepodobnosti zásahu. E, ďalšia vec, to, a problém možno nebol v danom momentu niekedy ani tie lietadlá, ktoré boli by som povedal veľmi, e, Také krehké, že až bol problém ich zostreliť, pretože ako tá gula jednoducho tým plátnom, pokiaľ netrafila nejaký nosní krídla alebo nejakú, nejakú drevenú výstuž, tak jednoducho tým lietadlom, alebo netrafila motor alebo pilota, tak tým lietadlom jednoducho preletela. Uhum. Takže čož potom, keď, keď ten pilot pristál, no, tak stačilo kus plátna, a lepidla jednoducho ako dieru, dieru po, tých, po tej strelbe zalepil. Takže to musel byť fakt, akože v mnohom prípade to bol šťastný zásah, ktorý išiel do motora alebo do pilota, alebo jednoducho trafil nejakú dvoľi, nejaký dôležitý komponent toho lietadla. Ale hlavný problém predstavovali skôr, by som povedal, v tých začiatkoch vojny vzducholode, takže aj v tej nemeckej terminológii tie prvé protilietadlové kanóny nemeckej a rakúskorskej terminológii terminológii sú Balonen a Verkanon, Uh -huh. Takže bohužiaľ hľadal som veľmi obrázok, môj obľúbený 9 cm, 9 kanón rakúsko-horský, práve tento balónen Abwehr, e, ktorý bol použitý aj po, na ja neviem, riečnom, riečnom Dunajskom monitore, monitori Temeš po jeho mod modernizácii. To bol kanón, ktorý mal námer dokonca 90 stupňov. Jeho obrázok som bohužiaľ nenašiel, našiel som len tohoto Lendera. Počka no, počkaj, ale ešte jednu otázku ti uh -huh. len k schopnosti pušiek za prvej svetovej zostre To ti položím, doplňujú. otázku Často sa táto otázka nastúle v súvislosti so smrťou Milana Rastislava Štefánika, kde sa hovorí, že keď jeho kaprony sa vracal do Bratislavy v roku 1919, tak keďže tie talianske farby si vojaci mohli pomýliť s maďarskými a aj sa teda potvrdilo, že niekde od dnešného slovna tu nejaký strážnik aj vystrelil na lietadlo, bolo možné zostreliť palbou z pušiek Kaprony v roku 1919? Odpoviem ti slovami šéfa úradu pre propagandu z čia slovenského štátu Tida Gašpara. Vyšetrovali sme to veľmi dôsledne a keby sme boli niečo v tomto zmysle zistili s veľkou radosťou, by sme to boli publikovali. No dobre, dobre takže poďme mm. ku kanónom. Najskôr mi povedz, že, že ako si to má teda človek predstaviť? Že teda no. to vystrelí ten náboj a ten potom vo vzduchu vybuchne? Alebo ako to je? Áno, prídem k tomu. Kým dospel ten stav, ten, to je, tento, to je, tento, lender, samozrejme potom bol nasledovaný aj tie slávne 88 z druhej svetovej vojny mali svoj predobraz v kanónoch z prvej svetovej vojny. Ale čo sa, týka, čo sa týka, osobitosti týchto protilietadlových kanónov, jednak tam bolo potrebné dosiahnuť vysokú rýchlosť palby. V toto boli prvé kanóny, kde sa ako docieli tie automatické závery, o ktorých som hovoril pri protitankových kanónoch. Bolo treba dosiahnuť e, pomerne rýchle a plynulú zmenu námeru a odmeru. Odmer je dokola, námer, námer je vo vertikálnej rovine. Asi aby bolo aspoň 2-3,5 stupňa e, za sekundu. Aby bol, aby bol ten aby si mohol mierič, zastaviť aby si mohol zasiahnuť pohybujúci sa cieľ aby ten mierič bol schopný sledovať to uhlovú rýchlosť toho lietadla a potom kruciálny problém ako prinútiť vybuchnúť granát bez toho aby do niečoho narazil. Takže riešil sa to potom samozrejme časovými, časovými rozbuškami, kde e, ešte pred vložením náboja do záveru, potom neskôr sa to už robilo fakticky priebežne, ako pri nabíjaní, na, skonštruovali sa špeciálne rozbušky a podvedome točil, lebo sa to e, nastavovalo otáčaním, otáčaním také nastavovacej, nastavovacej, nastavovacej matice na e, špičke náboja. sa nastavil čas, kto, po ktorom... Po, vý, po vystrelení e, náboja z kanónu jednoducho vybuchol v určenej výške. E, konkrétne e, pre, tieto, pre tento kanón, to bolo myslím, to bolo relatívne málo, on to mal v rozmeci po 35 sekúnd, mám taký pocit. Za druhé svetové vojny to nastavenie bolo od nuly do, do, do 1 minúty, do 55 sekúnd. A teda sekúnd. nebolo to o tom, že ten delostrelecký granát zasiahne priamo lietadlo, ale že vybuchne v jeho blízkosti no. a trafia ho črepiny? Ako to bolo? Aj tak sa dá, aj tak sa dá. Hovoríme pri, konkrétne hovoríme pri týchto, pri týchto kanónoch, by som povedal väčší hráži. Samozrejme, pri tých gulometoch, alebo veľkomotoroch Korážových gulometoch, tie zrážajú ten cieľ tou kinetickou energiou, to znamená priamým zásahom. Ide o to vždy dostať do toho priestoru, do tej cieľovej oblasti, čo najviac, čo najväčšiu hmotnosť tých striel a dá sa to doceliť dvomi spôsobmi. Alebo kadenciou výstrelu, alebo váhou granátu, ktorý vo výške vybuchne a rozprskne, to je tzv. Airburst, rozprskne, rozprskne buď pretvarované črepiny, už teraz samozrejme všetko z toho pretvarované črepiny, do ktorých, do ktorých to lietadlo buď vletí, alebo ktoré jednoducho narazia do lietadla. Mimochodom aj pri tom lietadle Malajskom, ktoré bolo zostrelené mm -hmm. nad Ukrajinou a dnes teda vieme, že to boli povstalci, že preukázalo mm -hmm. to veľmi podrobné vyšetrovanie, tak tam myslím, že tiež došlo k tomu, že raketa vyletela, vybuchla ano. pred kabínou a vlastne tie... Áno, ký... ale tam to vybuchlo, to vybuchlo tak na základe tzv. Pri približovacie roznetky. Dojdeme k tomu. Dobre, tomu, tomu prepáč, svojim, prepáč, neham, to. Ale ako, je, to, je, to presne, je to presne tento spôsob, že tá raketa, raketa Buk jednoducho má v sebe ako integrovaný niekoľko prstencov pretvarovaných fragmentov, ktoré vo chvíli, keď tá približovacia roznetka zachytí e, ten cieľ, tak dojde k dokonca tá explózia je časová. Tie mm -hmm. prstence vybuchujú postupne, aby sa to pole tých fragmentov, tých črepín roztiahlo do čo najväčšej, do čo najväčšej. Plochy. Zničili kabínu ano. a tak vlastne zvyšok z lietadla sa rozpadol a padol. Áno, teda. presne tak. Takže toto je ten kanon Lender len na ilustráciu, ako to vyzeralo cez Prvú svetovú vojnu. Ideme, a to je to, čo som hovoril, ako dostať čo najväčšiu hmotnosť e, projektilov do tej cieľovej plochy. Toto sú e, malorážové zbranie, e, to protilietadlové delostrelectvo tohoto obdobia. Ono niekedy sa delí na tri časti. Malé do 40 mm, stredná ráž 45 až 75, ťažké kanóny 75 a vyššie. Priznám sa, ale tie tých, tých stredné tých, tých kanóny ako sa moc nejak moc neujali, takže väčšinou sa to volí, tak, čo je pod 57 je ľahké, čo je nad 57 je ťažké. Takže tuto máme, to sú všetko, čo zbraň legenda v podstate. 20 mm Erlikon, ale ich teda bolo viacerých derivátov. To toto sme už druhej svetovej vojne, vidíme ho tu v námornej inštalácii na, na, na pivotovej lafete. To je zbraň americká? To, to je zbraň švajčiarsko, dnes skôr švajčiarsko-americká, ale v danom momente to bol Erlikon, bol švajčiarský, švajčiarský výrobca alebo výrobca so sídlom v Švajčiarsku. Mm -hmm. Ďalšia legenda, 2 cm kanón 30 lomeno 38. Uh, to je pre zmenu nemecký, uh, Sovietsky 37 mm protilietadlový kanón a keď sa naň pozrieš, tak on nezaprie pôvod s týmto kanónom a toto je skutočná legenda, to je 4 cm Bofors, ktorý sa používa dodnes. To je aké národnosti? To je Bofors je švédsky. Uh -huh. Erlikon a Bofors používali obidve bojujúce strany, pretože uh -huh. Švajčiarsko aj uh, Švédsko boli neutrálne krajiny, takže s týmto kanónom a ja to aj ukážem, sa budeme môcť stretnúť na obidvoch obi stranách. Keď sa pozrieme na ten 37 mm sovietský kanón vzor 39, on nezaprie tú podobnosť. Skutočné sovietskí konštruktéry sa inšpirovali, inšpirovali Boforsom, pravda menšej ráže, myslím, že to bol 25 mm, ktorý zakúpili. Neviem o tom, že by kúpili licenciu, myslím si, že ho jednoducho kopírovali. Nepodarilo sa mi zistiť, že by bolo prebehlo nejaké licenčné konanie. Takže toto sú predstaviteľia tej druhej svetovej vojny z tých e, ľahších protilietadlových kanónov, ktoré ničili svoje ciele práve to, k, do, dopravením čo najviac projektílov do cieľa. Čím vyššia kadencia, tým jednoducho vyšší efekt, vyšší efekt v cieli. No, keďže ako išlo o to skutočne dostať maximum, by som povedal, tej smrtiacej hmoty do toho priestoru, tak oni sa spájali do dvojčia, do, do trojčiat, najsofistikovanejšie štvorčatá. Tuto vidíme letitý, gulomet Maxim 762x54R e, s vodou chladený. Vidíme tu ešte skutočne inštalácia akože na okruhové chladenie. Takže... To on... je aké? To je, to je Ruský. To sovietský? Takto, to je britský patent, mhm. ale e, Rusi kúpili licenciu. Mhm. Ostatne aj Nemci tak e, vidíme tu spriahnutý do štvorčiat, používal sa aj pri taktickej alebo obrane e, jednotiek, čo je e, v tej sovietskej terminológii to protizušná obrana vojsk. E, aj, pri, aj na, námorných, na námorných, e, inštaláciách. Treba jedno, ešte trošičku odbočím už pri tých lietadlách sme sa s tým stretli, že tých typov je obrovské množstvo a určite niektorý nespomeniem. niektoré som vyne, niektoré sa stane schválne, niektoré jednoducho si až dodatočne že uvedomí, že áno, mohol som to použiť napríklad F-35. to 000. sa nám deje v každej relácii, že nám tak, pripomenú v tomto prípade, to, diváci, v tomto prípade to, či to, bude, ono? áno, v tomto prípade to bude určite, lebo tých typov, tých protilietadlových zbraní je obrovské množstvo a určite viac ich je, ktoré nespomeniem, ako ktoré spomeniem. Hm. To je kontrast, divákov, áno, aby toto vlastne možno boli v nám v tomto zhovievali. To je kontrast, povedzme, s tými tankami, kde som skutočne spomenul všetky relevantné typy snadine, čo si vyčítame, som mohol ešte Merkavu uviesť, no. ako túto skutočne tých nespomenutých bude viac ako tých spomenutých. No. No. takže, e, Browning M2 e, polpalcový, to znamená 12,7 mm, vidíme spriahnutý do štyroch e, do štvorčaťa. tak isto legendárny e, Flakfierling. To je, prosím, to je tento kanón Pravo hore krát 4. Uh -huh. Takisto, op, tento kanón, Bofors 4 cm krá 4 po 2x2. Takže... To ten strieľa ale nejak, že takto, že Nie? To si, uh, si to pamätám? To, je, to, je, to už je niečo iné. To je, 20, to, to je 23 mm sovietský kanón. Nie, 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 počkaj, počkaj. Akože nie, myslím, nie. že Američania mali v Pacifiku protilietadlové kanóny na lodiach, ktoré mm. proste mal, strieľali takýmto ale spôsobom. Myslím, že to ale nebolo to sfázované. No, každý, nie? každý mal svoj vlastný brzdovratné zariadenie. Ako zrejme to tak Práve pri náletoch kamikáce. Áno, hej. Ako, nie, to A ako, to bol iný typ, teda, že? To je uh, kanón, ktorý je... 51, 590, teraz presne si spomínam, ktorý je... Minule sme to mali SU-25, uh -huh. 30 mm kanón, tak ten má skutočne proti, proti, protibežný uh, uh, piest, ktorý akože odpaluje striedavo, striedavo hlavne. To je zaujímavý spôsob. Hej. Prečo to je tak urobené? Uh, kvôli zabezpečeniu vyššej rýchlosti palby. Uh -huh. A tí ľudia strán, proste, stíhajú, ne, to nabíjano, nemáš, ne, to sa stíhajú to Není potrebné, nemusí sa spoliehať na mŕtvý chod prúžiny, ktorá vracia uh -huh. záver do, do uzavretej polohy, alebo do, do uzavretej polohy, pretože o to sa postará ten ďalší výstrel. Uh -huh. Dobre, hej, to je len ako ten technická tajma, vec. Hej. Ale správna pripomienka e, k nabíjaniu, lebo... To sú Američania. Áno, áno. Že? Pás, nabíjanie, alebo dodávka stralíva. Pás, pás, zásobník, a túto buď zásobník, alebo taký žlap nazvem to, kde ako dosypali náboje. Ja keď som bol chlapec, keď som ešte tomu celkom nerozumel, tak mi, ale už som zase o tých zbraniach niečo vedel, tak mi vždycky vrtalo v hlave, že a to keď vystrelí ten, lebo pozrie, tu je, on má zásobníky. Uh -huh. Cirka na 20 nábojov. To nie je akože nič moc. Uh -huh. To vystrelí za chvíľku, má kadenciu 300-400 rán za minútu. Uh, a to je vždycky, že to musí po každom vyprázdniť zásobník to musí vždycky natiahnuť, odpovede nemusí. Totižto tieto zbranie na zásobník, ktoré majú, strieľajú z tzv. otvoreného záveru. O čo ide? Po, po chvíli, keď vystrelí posledný náboj zo zásobníku, záver ostane v zadnej polohe. Nabíjač založí nový zásobník a strelec už len, alebo drží, ako tu sa strieľa nohami, drží zošlapnutý pedál, spúšte, automaticky záver ide dopredu, vezme si náboj zo zásobníka, odpaluje ďalšiu ranu. Takže tam natiahne len raz pri tom úplne prvom výstreli, potom už automaticky ako ak niekto bol na vojne, tak vie o čom hovorím a strieľal z gulometu, pretože gulomety fungujú presne na tomto istom princípe. Je tam samozrejme možný dva zase také odlišnosti. Alebo ide len záver dozadu, alebo ide celá hlaveň a využije sa, ten, využije sa tá energia zákazov. Ale to by som už išiel do veľkých detajlov. Tieto zbranie menšieho kalibru, to znamená 7,62 a polpalcový 12,7, ktoré fungujú na dodávke nábojov cez pás, funguje trošičku inak. to strieľa zo zavretého záveru? Zase ten prvý náboj. Na rana sa musí natiahnuť, ale on pri odpálení jednoducho súčasne vykoná dva pohyby. Vyhodí, vyťahne nábojnicu z pásu, vyhodí predchádzajúcu nábojnicu a zasunenú nábojnicu e, do hlavne. Takže tam je to trošičku iný mechanizmus. V mm -hmm. dnešnej zbrane už majú dokonca tzv. duálne systémy. E, niektoré, nie každá samozrejme. Duálne systémy nabíjania, to znamená, že vie napríklad FN Minimi viestreľať aj z pásu, aj zo zásobníka napríklad. Mm -hmm. Dobre, takže toto sú. E, to, to, to bol príklad, toto bol príklad z americkej lietadlovej lode. Uh -huh. A toto prosím e, cez druhú svetovinu už sa objavil samozrejme snaha v rámci mo e, motorizácia zvýšenia rýchlosti, e, aby to protilietadlové delestrovstvo stíhalo s tými jednotkami najmä motorizovanými a mechanizovanými, tak umiestniť ten protilietadlový kanón aj na nejaký ten podvozok vznikli stovky, ba priam tisíce rôznych improvizácií. Ja som si vybral tú, ktorú považujem za najzaujímavejšiu. Len tak mimochodom, toto je zase ten 4 cm kanón Bofors mm -hmm. a toto je prosím pekne maďarský protilietadlový samohybný kanón Nimrod. Mm. Veľmi Z druhej zai... svetovej vojny. Z druhej svetovej vojny. Veľmi zaujímavá konštrukcia. Ak sa pamätáš, keď sme hovorili o tankoch, keď sme hovorili o prvej konštrukcii mm -hmm. eh, podvozku s eh, odprúženým torznými tyčami. No. Hovoril som o švedskom tanku L60. Maďari kúpili licenciu na tento tank. Mm -hmm. postavil ho u seba ako ľahký tank Toldy a práve tento, e, protilietadlo, to, tento protilietadlový samohybný kanón Nimrod 40M využíva podvozok tohoto ľahkého tanku Toldy. Dalo sa, dal za... sa, dal sa to dielo otočiť aj proti pechote? No, vi, vi, Vidíš, že on ho má niekde momentálne v strede toho námeru. On ho samozrejme, samozrejme e, vedel, e, vedel dať aj do zápornej depresie štandardne. Mm -hmm. Dokonca aj ten lender. Čiže nižšie ako vodorovne. Aj, áno, aj ten lender z Prvej svetovej vojny mal rozsah minus 5 až 76 stupňov. Uh -huh. Takže ako, áno, on bol schopný akože strieľať aj vodorovne, respektíve pod seba. Oni dokonca, alebo teda pod horizont. Oni dokonca tieto kanóny sa veľmi akože osvočili aj v tej duálnej role, preto ako keby on bol fungoval ako klasický protilietadlový, on by ako toto pancierovanie tu mať nemusel. Oni tieto kanóny sa osvočili v duálnej role ako palebný prostriedok potvory pechoty. Tieto jednoducho, tieto e, malorážové, ale rýchlo palné ako kanóny sa ukázali ako veľmi efektívne pri priamej podpore ako útočiacej alebo braniacej sa pechote. Kde to Maďari nasadili? Na východnom fronte? Na východnom fronte, samozrejme. Okay. Na východnom fronte dominantne. Takže ako toto, hovorím, za všetky tie samohybné e, protilietadlové kanóny, ktorých bolo, ako, ale to hovorím, to boli väčšinou improvizácie, dosť často improvizácie, ktoré vznikali e, priamo na fronte v divízných dielňach. videl som také bizarnosti, ako 88 mm flak, mm -hmm. 36 posadený na tank T-34 napríklad. Predpokládam, že možno aj uvidíme 88 e, 88 samozrejme uvidíme, pretože mm -hmm. momentálne sme riešili tie menšie ráže, to je, by som mm -hmm. povedal, to, tá protivzdušná obrana vojsk a momentálne ideme, by som povedal, k tomu, čomu sa v tej východnej terminológii hovorí protivzdušná obrana štátu alebo v západnej terminológii strategická protivzdušná obrana. To sú, tie, to sú kanóny ako väčší hráží. Už počas tej druhej svetovej vojny vtedy ešte neboli zvládnuté technológie, aby takéto veľké ráže nad 75 mm zvládali automatickú streľbu, takže oni sú vybavené tieto kanóny tými polautomatickými závermi, o ktorých som hovoril už počas e, proti zbraní. Dokonca oni mali tieto kanóny dosť často ako spoločný alebo paralelný vývoj, kde jedna zbraň vychádzala z, vychádzala z druhej. A e, len na osvieženie, o čo ide, e, čo je to poluautomatický záver, e, štandardne závery kanónové sa delia na dve skupiny, na klinový a, a no, šrobový skrutkový. V tomto prípade, ako v tej, tej rýchlosti palby, sa vyslovene používal klin, ktorý jednoducho sa vysúva, mohol byť horizontálny alebo vertikálny, a tú hlaveň, tú hlaveň zo zadu uzavrie po zásunutí náboja, tak išlo o to, že polautomatika spočívala v tom, že energia záklzu, keď to znamená, keď sa hlaveň po výstrele vydala dozadu, tak energia záklzu sa využila na to, že sa jednoducho ten klin stiahol do spodnej polohy, zároveň vyhadzovač vyhodil nábojnicu. Potom, čo sa hlaveň vrátila do pôvodnej polohy, tak klin ostal v spodnej polohe. Nabíjač okamžite mohol, tak jak vidíme túto posadku 80, uh -huh. 85 mm sovietského kranu. Na tej ČR, kránu, na to, áno, vlavo, 51K. Tak e, okamžite zasúva náboj. Ako náhle náboj dosadne do nábojovej komory. V tom momente, akože sa uvoľní ten klin, ktorý uzavrie nábojovú komoru a mom, e, strelec môže odpáliť. Ešte sa, vidíš, toto, sme, toto je vec, ktorú sme zatiaľ nespomenuli. Ja tu vidím, ak dobre počítam, 6 mužov okolo toho dela. Koľko ľudí obsluhovalo takéto protilietadlové delo a aké mali funkcie? No, tak hlavne ako veliteľ kanónu, e, mie, e, by som povedal mierič, ale oni majú rozdelené činnosti pre jeden riadi odmer, jeden, jeden riadi námer a e, nabíjač a minimálne dvaja podávači nabíjača. On ešte ten nabíjač musel, alebo po, prvý podávač nabíjača musel zvládnuť načasovanie toho načasovanie toho granátu. Uh -huh. To je, ono pri, pri, pri záveri bolo vždy niekde zariadenie, kde jednoducho strčil tú špičku ako a e, načasoval. A, ho. Boli nejaké povolania, civilné povolania, ktoré ťa mm, predurčovali, že ťa zaradili k deostrelectvu alebo k protivietadlovému delostrelectvu, typu, že, musel, že profesor matematiky Ehm, bo... Vieš čo, technické profesie, baníci, strojníci, kto mal skúsenosti, ako z, by som povedal, so strojmi, tak tí boli prednostne zaradovaní nielen proti lietadlom dielostrelec, ale aj dielostrelectvu obecne. Respektíve, hm. ak bol niekto šofer traktora, tak Božo mohol počítať, že skončil tankistou, tak to by som to povedal. To hm. Zvlášť keď, keď obsluhol pásový traktor. Hm, zaujímavé. Takže ako, ako môj otec, protitankový dielostrelec, je tiež vyštudovaný baník. Hm, hm. Dobre. Dobre, takže e, ja vždycky rád zdôrazňujem Československu, československý prínos. Toto je, prosím, 7,5 7 cm kanon vzor 37. Veľmi pokroková konštrukcia na svoju dobu. Tu Spred vy... druhej svetovej vojny. Áno, vzor 37, to je rok, zavede 37. rok zavedenia do výzbroje. E, priznám sa, išlo, to, bolo to vynikajúca zbraň, ale mala ten chronický problém väčšiny československých zbraní zložitá, vyšperkovaná, ale zároveň zložitá drahá na výrobu. Mm. Tá vojna vyžadovala, vyžadovala jednoduchšie, ale robustné zbranie. Typickým príkladom nemecký flak, to je rada 36, 38, myslím až po 41, 8,8 cm, ak sa pamätáš. Áno, o ňom sme už hovorili ako protitankové Áno, ako protitank vtedy mal taký veľký štít to Áno. pred sebou. To, je, to bola úprava, by som povedal, do tých frontových podmienok, takto bez štítu. Je to úprava pre tie, práve pre tie potreby proti vzdušnej obrany ríše, nazvem to tak. Me, v mestách sa používalo. Áno, okolo miest, alebo okolo priemyselných, priemyselných centier, kde sa vybudovali, vybudovávali v podstate trvalé pozície pre tieto kanóny Zapustené, zapustené dokonca pod úroveň terénu e, meter a pol, aby jednoducho nejaký prípadný zásah nevyradil tú posádku. Mm -hmm. Dokonca e, robili sa také bočné zákoby, kde bola munícia, keby zase došlo k zásahu munície, aby e, chránilo, chránilo tú posádku. A to bola nesmierne všestranná zbráň, v tom zmysle, že to bolo koncipované ako protilietadlové dielo, ktoré sa Nemcom osvedčilo proti tankom. Ano. A súčasne tento Kanon 88 montovali aj na ponorky. Že? Že? toto bolo ako, to je jedna z tých zázračných zbraní, alebo tak legendárnych zbraní druhej svetovej, že ten 88, alebo 8,8 mm kanón jednoducho skutočne sa objavil všade, kde sa pocaj aj keď nie priamo je to pri tých ponorkách, to nie je priamo ako tento kanón, je to by som povedal jeho vývojová odvodenina. A teda ten kanón na ponorkách bol určený na boj proti lietadlám, lebo vieme, že, že lietadlá veď aj československí piloti v rámci RAF zvykli byť nasadzovaní na tie protiponorkové Nie. akcie? Alebo sa to používalo, či, používali sa na ponorkách 88 mm dela kvôli lietadlám, alebo na potopenie Nie. lode? pri tie 8,8 mm, cm kanóny na ponorkách boli primárne určené na boj s hladinovými plavidlami. Uh -huh. Čiže keď si mal šancu vynoriť sa, tak si ano. to mohol potopiť. Tam autobor. jednoducho, ako tá ponorka nebola v stave sť... Ono si to aj ťažko viem predstaviť, dostatok munície pre tú efektívnu palbu. Sila tohoto kanóna bola práve v tom protilietadlovom boji, v tom, že ich bolo akože zoradených niekoľko, ako by som povedal, v takých obraných prstencoch. To treba zdôrazniť, tieto zbranie neničili ne lietadlá primárne e, priamým zacielením. Samozrejme, vo chvíli, ako náhle ho zasekol nejaký svetlomet, tak boli určené kanóny, ktoré potom sústreďovali tú palbu priamo na, ten osvieten, na to osvietené lietadlo a zvyčajne ako aj tak... E, hovorili, alebo zo spomienok pri Bomber Command vyplýva, že vo chvíli, keď reflektory zasekli, to je bombardér tak zvyčajne ako to skončilo veľmi zle, pretože Nemci boli v tomto smere veľmi precízni, ale väčšina tých kanónov bola určená k tzv. barážovej palbe, to znamená boli zoradení v niekoľkých prstencoch okolo, okolo toho chráneného objektu alebo chráneného mesta a práve tým rozdielným načasovávaním sa fakticky vytvorila baráž, stena z črepín a výbuchov, ktoré mali zabrániť prieletu nepriateľským, teda spojeneckým bombardérom nad cieľ. Dá sa porovnať, vieme, že angloamerické ešte k tej bombarné... ponorke, e, ešte k tej ponorke, ano? keď tá protipreváha vo vzduchu už bola ako veľmi vážna, tak na tých ponorkách sa používal tento, 4 cm, tento toto štvorča, tento, tento Blues Plus kombinácia zase s, tým 37, 37, mm, s tými 37 mm lietadlovými kanónmi. Aj Nemci mali svoj 3,7 cm kanón. No, Plus spý... 4 hey. cm bofors bol všade. Chcel som sa spýtať ešte teda, uh, k, tom, k tým náletom na Nemecko. Vieme, že od určitej doby pravidelne skoro každú noc nemecké mesta boli atakované britskými a americkými bombardérmi, kobercové bombardovanie. Um, vieme porovnať, že do akej miery bolo proti tým britským a americkým bombardérom efektívne protilietadové uh, delostrelstvo, do akej miery uh, utrpeli tieto bombardovacie zväzy, straty od stíhačiek? Vieš, ono sa to ťažko porovnáva, pretože uh, na začiatku vojny sa by som povedal, obidve strany učili. No. Takže a takisto tie nasadené prostriedky alebo nasadené možnosti, ktoré nasadili nasadila Luftwaffe proti, v tom svojom blici z roku 1940 proti e, britským mestám sú kvantitou aj kvalitou nesúmerné proti tomu, čo nasadili spojené spojené e, síly, by som povedal britskej Royal Air Force a e, amerického leteniz, to bola 8. armáda, Eš, dokonca to boli dve armády po chvíli mm -hmm. ako náhle došlo k by, oslobodeniu Juhu talianska tak potom uh, tie spojenecké uh, formácie útočili z dvoch smerov takže ne, ťažk, ťažko sa to ťažko že, čo, sa to Čo by si sa, že čoho by si sa ty ako pilot bombardéra uh, spojeneckého bombardéra bal viac Messerschmittov pri nálete keď na nemecké mesto alebo uh, 88 -ky. No jednoznačne 88 mm -hmm. Jednoznačne tam niečo riešiť. Ako, e, prídeme k tomu, lebo my tu riešime, momentálne sme, e, riešime kanóny, ale na protizdušnú obranu treba pozrieť ako na systém. Mm -hmm. Začneme, prídeme k e, syrovi Dowdingovi. Pojďme spomeniem dole. Takže e, československý, nemecký, sovietský kanón, 85 mm, e, ten e, by som povedal, ten sa v tej roli protitankovej e, jednak až tak veľmi neosvedčil, ale Sovieti ho na rozdiel od tých Nemcov ani nemuseli e, v tejto duálnej role používať, lebo mali pomerne vlastný výkonný protitankový kanón, to je 57 a... mm kanón ZIS-2, respektíve aj ten divízny kanón ZIS-3 76,2 mm bol veľmi účinne schopný zastať tú protitankovú protitankov úlov. Nemci až kým nedošiel e, kanón pak 47,5 cm, tak trošku ako v tomto smere tápali a tie 88 e, vykrývali, by som povedal, e, tú medzeru v tej výzbroji, ktorú, ktorú Nemci ktorú, Nemci si trošku vlastnou neprozreteľnosťou nasedeli. Takže, ale je teda fakt, že tento kanón 80, 85 mm sovietsky bol ako, to bol kanón vyslovene stavaný práve na túto baražovú palbu. E, pri tej protitankovej palbe nedosahoval m, tú potrebnú presnosť. Mm -hmm. je, je to dané jednak kvalitou výroby, e, kvalitou obrábania toho navádzacieho ústrojenstva, e, námeru a odmeru a samozrejme kvalit klasická nemecká teda kvalitná nemecká optika. Mm -hmm. Pre Sto úplnosť uvádzam nemecký kanón M1A1. E, americký kanón M1A1. Američania tú protizdušnú obranu mali postavenú na prevahe vo vzduchu na, na stíhacom lete, takže tie americké kanóny nie sú natoľko známe, pretože na nich tá obrana nestála a nepadala. Nič menej aj Američania mali ťažké protilietadlové delostredstvo. Konkrétne tento kanón mal ráž 9. Centimetrov. No na konci druhej svetovej vojny sa objavili už skutočne ťažké váhy. Mm. Toto je 12,8 cm cvilinkanón a e, sovietsky 130, 130 mm K30 skutočne, mal som možnosť vidieť to zrovna tam, kde je v tom Sankt Peterburskom dielostreleckom múzeu. Je to skutočne impozantná zbraň. Prečo bolo užitočné mať teda takú väčší ten kaliber? Kvôli tomu, aby boli zasiahnuté vyššie letiace cieľe, ale aj vyššie, ale vyniesieš zároveň aj väčší hore a tým pádom vytvoríš väčší oblak tých črepín. Čiže aj baražová stena môže byť... Áno, a tým pádom, účinnejšia. ako, samozrejme, ako, že tých 128, 128 mm, ako aj zvlášť, keď to bol ako tento dopel, tak ako to muselo byť strach, keď to, ke ke to, vybuchlo pred, tým, mm -hmm. eh, pred eh, tým, bombardérom. Sú zábery, kde vidno, on hovorím, väčšinou, ako, že väčšina tých zásahov sa podarilo tým črepinovým efektom, ale pri tej hustote tej palby a hustote tých bombardérov došlo aj k priamým zásahom a to je potom ako strach hľadieť na tom, jak sa tomu bombardéru videl niekde im nie, jeden alebo dva zásahy sú, jeden alebo dva zábery, takto sú publikované alebo teda nasnímané z iného lietadla, kde to lietajúca pevnosť dostane dostane do vnútorného motora. To krídlo sa zlomí ako tabulka čokolády. Ako to. Hmm. Nechcem si predstaviť, čo sa dialo v tom lietadle v danom momente. Protizdušná obrana nie je, ako som už naznačil, len o, len o kanónoch. Zároveň musí byť, akože zameria zameriavací systém. Toto je e, komando Geret 40, zároveň ako stereoskopicky zameriavac spojený s analogovým počítačom, kde v podstate, kde, kde v podstate, kde e, jednotka obsluhujúca tento, tento, e, tento, o, tento prístroj e, zamerala, e, opticky zamerala blížiacu sa formáciu lietadiel. E, práve preto ich je viac, pretože e, jednak tu tú vzdialenosť určovali týmto stereoskopickým, týmto stereoskopickým, prístrojom. Samozrejme, ale bolo treba odhadnúť vzdialenosť, bolo treba odhadnúť, odhadnúť vý, eh, namerať vzdialenosť, odhadnúť výšku a toto všetko zadať tieto parametre do eh, kalkulátora, nebo im sa to nazvať počítačom, ktorý vypočítal tie parametre potom následne. Eh, to je ešte druhá svetová To sa stalo, to, už je, to už bavíme sa o konci druhej svetovej pretože prichádzame, Človeku, ktorý jednoducho skutočne z protizdušnej obrany urobil e, umenie, a to je ten pán e, z pohľadu divákov vľavo, Air Marshall, e, Sir Hugh Dowding, tvorca, tvorca prvého funkčného systému protizdušnej obrany na svete. To je ten systém, ktorý vyhral bitku o Britániu. Ten pán napravo, to je Patrick Blackett to je, uh, by som povedal, vedecký šéf alebo vede šéf vedeckého týmu, ktorý k tomu vytvoril potrebný, potrebný aparát, by som povedal, teoreticko-matematický. Mm, teraz naražaš na tie radary na pobreží, ktoré včas... Uh... Uh, upozornili... Naražam EF, na to, že protizdušná obrana je systém. Konkrétne tu máme v tejto ľavej tretine práve uh -huh. taký ten schematický obraz uh, by som povedal toho, čomu sa hovorí Dowdingov systém, kde uh, dochádza uh, zberu informácií, či už od vidových hlások, alebo od Radarov. toto je tzv. home chain, to znamená sieť radarov priamo, priamo na pobreží, dochádza k zberu informácií na troch úrovniach, či už priamo v sektore, v skupine alebo potom priamo na, na velenie podľa toho, čo sa blíži odkiaľ sa to blíži, koľko sa blíži všetky ústa sa sústreďujú vo veliteľskom, vo veliteľských miestach keby sme tu mali trošku iný záber jedna celá stena toho tejto veliteľskej miestnosti bola veľmi prehľadná tabula, kde boli jednotlivé názvy letiek Uh -huh. A e, veľmi jednoznačne farebnými symbolmi, farebnými žiarovkami e, mal okamžite veliaci dôstojník prehľad, ktorá jednotka je na zemi, doplňuje palivo, doplňuje strelivo, ktorá už je vo vzduchu, ale presúva sa do cieľovej oblasti, ktorá jednotka je momentálne viazaná v boji, ktorá jednotka sa naopak vracia na letisko uh -huh. a toto umožňovalo veľmi efektívne riadiť ten boj spolu s tým radarom. Ono si to neuvedomujeme. Toto bolo pre Britov obrovská obrovský prínos, jednoducho t lietadlá nemuseli hliadkovať vo vzduchu. Nevyčerpával sa rezurs motorov a drakov, nevyčerpávali sa piloti, nevyčerpávali sa, nevyčerpávalo sa palivo. Piloti čakali na zemi na výzvu, kým radar alebo e, zvyčajne ten radar, pretože tie radary už boli tak výkonné, že vedeli zachytiť tie lietadlá vo chvíli, ako náhle preleteli čiaru pobrežia. Uh -huh. Európske, európskeho kontinentu a tie vidové hlásky v zásade už len upresňovali, upresňovali množstvo tiblieta diel a tak ďalej presne respektíve dolaďoval sa presne kurz a velenie na, tu je taký veľký, veľký, veľký stôl, kde e, v renky je teda príslušničky Ženského pomocného zboru. E, posúvali. sa veľmi sa posúvali také, vlastne že to, ženy. Že to áno, aj, máme toto, z tých filmov, že to boli áno, vlastne, toto všetko, byli vlastne ženy vo vojne. Toto bolo všetko postavené práve na e, Ženských pomocných zboroch. Vidíme... Uh, hore sú, uh, tu sú je spoj, spojovací útvar, ktoré zabezpečujú komunikáciu a odozdaj velenie stredné poschodie sú priamo akože supervízory a velitelia, ktorí jednoducho celý ten proces riadia. Toto bolo na území, na, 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 na úrovni sektora, na úrovni skupiny, takisto aj na úrovni akože celého velenia stíhacieho letectva alebo protizdušnej obrane. Do akej nezviem, miery tak? spojencom pomohlo to, že zrejme mali náskok od začiatku vojny v radaroch nad Nemcami a Japoncami? E, ono to dielo víťazstva spojencov nie je samozrejme jedným aspektom, ale ten radar tomu pomohol veľmi, veľmi, akože až by som povedal možno kľúčovo. U Japoncov to chápem možno, že mm -hmm. do určitej miery zanedbali, ale že Nemci, ktorí sú ako tak, ktorí vždy dbali na tú technológiu aj využitie vojenstva, že, že ako keby nenaskočili na to skôr. Ako Bríčine. Prečo to tak? Je? Aj Nemci vytvorili svoj vlastný systém. Mali radary Freya, to boli prehľadové radary. Radary Würzburg už boli tie, ktoré priamo ako uh, boli spriahnuté, spriahnuté s uh, batériami protilietadlové dielestrelstva a už z, z ich údajov e, vedela, vedela nemecká protizušná obrana vypočítať, vypočítať palebné prvky. A to bolo od začiatku vojny? Nie, práve, že to, to, k tomuto samozrejme nejakým vývojom dospeli. Problém, chyba sa stala hneď, chyba z nášho pohľadu nechyba, z pohľadu, z pohľadu mm -hmm. nemeckého chyba sa stala hneď na začiatku vojny a týka sa to vývoja radarov, týka sa to tak trošku aj vývoja prúdových motorov, týka sa to aj jadrových technológií. Jasne. Jednoducho v prílišnom... Optimizme očakávania by som povedal rýchleho konca vojny. Hitler zastavil všetky by som povedal strategické a perspektívne projekty, ktoré nemohli priniesť efekt z jeho pohľadu do nejakého roku dvoch. Uh -huh. A jednoducho s tým, že aj tak do bojov zasiahnuť nestihnú, pretože on skutočne očakával po tom páde Paríža, že ten koniec vojny je na dosah. Jedn, uh -huh. že že sa s Britániou dohodne. Takisto očakáva v tom 41. ako že do, pol roka, roka, je to jednoducho vybavené. No ukázalo sa, že to bola strategická chyba, keď to stiahnem k tomu jadru. Naopak veci vedení Albertom Einsteinom a Leon Silardom napísali list Franklinu Delanovi Rooseveltovi, ktorý ako sám, ho, aby sám vo fyzike sa neorientujúc, ale mal dostatočný, to je práve tá tých demokracií, že, že, nevládne, ten, nevládne ten štátnik autokraticky, ale má okolo seba, okolo seba ľudí, ktorí vedia prispieť iným názorom, priam, priam ten systém hoci ho núti, vytvárať si poradné zbory. A mnohí Takže židovskí fyzici zároveň ušli z Nemecka do USA. To, to, bola druhá vec, že jednoducho sám Hitler tým, že vystrnadil židovský fyzikov Alberta Einsteina, Lea Silarda, Edvarda Tellera, konec koncov Enrico Fermi, síce sám nie je žid, ale jeho manželka bola židovka, takže aby ju ochránil takisto Odišiel, odišiel, do, zahra odišiel do, do Ameriky. Takže tým v podstate poskytol svojim protivníkom obrovský mozgový kapitál, obraz povedané, strelil, strelil sa do nohy. A čo sa týka napríklad, keď som už začal ten list, tak ako, takisto podobný list napísal britský veci John Chadwick, vedený Johnom Chadwickom, napísali predsedovi zboru Imperiálneho generálneho štábu, ktorý ako totálne dokonca bol skeptický. Ale ale zase boli tam vedeckí poradcovia akože okolo Churchilla, ktorí jednoducho nedovolili tomu jadrovému programu zahynúť. Vytvoril sa v Británii program Tube Allies, vytvoril v Spojených štátoch to bol program Manhattan, spočiatku málo známa vec, až kým, to, až kým Enrico Fermi nedokázal tú realitu tej štiepnej reakcie. Ono to bolo pod civilným vedením, až potom sa to zmocnili a až potom to sa to dostalo pod armádne velenie, Ale tie dva roky už Nemci jednoducho nedokázali dohnať. Ja, o, tomto, o tom tak, o takomto vedecko-technologickom aspekte, druhej svetovej vojny si raz možno spravíme samostatne. Určite reláciu. toto je na samostatnú reláciu. A keď sme sa ešte rozprávali o tých radaroch, niekde som zachytil, že potom sa proti radarom používalo, že zhadzovali sa dipolové pá stanielové pásiky z je. alobalu. Z áno, z alumínia. ako jednoducho dipolové odrážače. Ono to fungovalo ešte, ešte by som povedal, dlho po druhej svetovej vojne na tomto, napríklad práve na e, týchto e, dipolových alumíniových pasíkov postavili svoju taktiku, napríklad izraelské námorné sily, e, keď bol, e, keď prišli s vlastnou teóriou alebo s vlastnou taktikou e, raketového, raketového námorného boja, pretože e, americké, pretože sovietské rakety e, P-15, e, P-5 respektíve, 15 je skôr mali ďaleko väčší dolet ako e, izraelské rakety Gabriel, tak spolu s týmito raketami, ale ktoré zase boli presnejšie a odolnejšie voči rušeniu, tak Izraelci vypozorovali jednoducho, že tieto sovietské rakety majú problém ako práve že tú odolnosť voči rušeniu a paradoxne použili na to e, technológiu, ktorá slúži na záchranu na mori, e, vystrelovať e, práve tieto, práve tieto e, dipolové odrážače, fakticky staniolové, ale alumíniové pásky, aby stroskotaný námorník alebo osádka člnu upozornila a zväčšila svoj radarový obraz, Uh -huh. a upozornila na to prípadných záchrancov, ktorí v pátrajú radarmi radarmi po takže oni upravili tieto technológie a využili ich na to, že na zmetenie, by som povedal, navádzacieho o systému sovietských protilodných rakiet. A to už a sme, fungovalo to, to perfektne v studenej vojne. Áno, to už sme a to sme odbočili do studenej vody. Áno, tie dipolové odrážače samozrejme využili, sa využívali aj počas druhej svetovej vojny. Uh, využívali to aj Nemci, využívali to, využívali to aj spojenci. Samozrejme, reagovalo sa potom na to podľa možností, nakoľko to tá technológia dovolovala zmenou, frekvencie, zmenou frekvencie, aby neinterferovala jednoducho s tými, tými dipolovými odrážačmi. Ale prípadne tie útoky uh, už potom spojencov boli tak masívne jednoducho, že tam by zase tam došlo na tej spojenecké strane k projekcii tej kvantity do tej, do tej kvality. To už sme po druhej svetovej vojne, uh -huh. to, čo aj, sme aj. videli ten Nimrod, tak nastal masívny ja po druhej svetovej vojne a e, taktovky sa v tomto smere jednoznačne ujalo so, zase sovietská armáda, ktorá mala tú ofenzívnu stratégiu. To znamená postupovať pred, postupovať krížomce západnú jabru, a, vojska, e, vojska, a, a tie jednotky vojskovej protizdušnej obrany jednoducho museli stíhať, postupovať s tými no, tankami. To toto ťa zase preruším, lebo... Tuto opakovanie nám píšu vždy, keď ty spomenieš, že tak stratégia Varšavskej zmluvy bola ofenzívna. Tak ti povedal, že nie, čak my sme sa na vojne učili za socializmu, že Varšavská zmluva je obranný pakt proti agresívnemu vojenskému paktu na to. A ty hovoríš, že teda uh, aj s tým zameraň, aj tým, ako boli tie zbranie vytvorené a uspôsobené, už aj z nich vidieť, že Áno. proste tá logika Varšavskej zmluvy bola ofenzívna? jednoznačne ako jednoznačne doporučujem knihy pána, pána Fučíka, krsné meno si teraz nepamätám, nie, nie, nie. práve preto nechcem povedať to Julius, ktorý veľmi detálne rozpracoval práve tieto plány Varšavskej zmluvy. Podľa nich behom dvoch týždňov českoslo jednotky Československého frontu, to znamená Československá armáda, pozosta ktoré tam mali byť dve, prvá a deviatá armáda, jednoducho mali byť do dvoch týždňov na línii Dijon Epinal, už som to tu niekoľkokrát hovoril, je to ako dokázané, na vec, jednoducho, bez diskusie. Ja to diskusie. opäť som považoval, ano, znam, aby si to zopakoval, hej, lebo opakovane nám na toto reagujú ľudia v diskusii, že nie, že Váštavská zmluva to bol obranný pakt, ale na trase postupu Československého frontu malo byť vyše 100 taktických jadrových úderov. Dobre, po neme, po nemeckom, takže poďme francúznom. na to, ako sa teda, po, takže, ako sa tá ofenzívnosť prejavovala v tých zbraniach spočívala v tom, že jednoducho tie protilietadlové kanóny sa posadili na štandardný tankový podvodok v tomto smere, v tomto prípade T4, T-54, T-55, dvojča, dvoj, dvojhlavňový kanón, ráže 57 mm, ZSU-57 pomečka 2, kde je ako to ZSU je zenitná a samochodná je ustanovka, protilietadlový samohybný kanón, keď to preložím. Do, do slovenčiny, ale toto nebolo celkom šťastné riešenie. Ono to, to, to táto, tá ráž 57 mm v tom protilietadlovom slova, v tom protilietadlovom použití má ten problém. Jednoducho, je to na to, aby to dosiahlo veľkú kadenciu, to je to veľký kanón, a na to, aby vyniesol patričné množstvo tej výbuštiny do tej výšky, je to zase pomerne malý kanón. Takže t tá cesta sa po, tá cesta potom išla k znižovaniu ráži a už potom následovná legendárna zsu 234 Šilka, štvorča 23 mm, už dokonca vybavený, vybavený streleckým radarom. Toto to sú, je, ktorý rok -toto súba? Toto sa bavíme. Tieto, tieto, kan, tieto zbrane zahviezdili na konci 70. a posledný deň roku 1979 v, pri prepade palácu Tačbek v Afganistane. Takže ako je, bavíme, sa, bavíme sa o druhej polovici, druhej polovici 60. rokov, e, tieto zbranie pri tom útoku na ten palác Touchback poskytovali palebnú podporu útočiacim jednotkám Alfa A, tzv. tzv. moslimského práporu, ktorí vzali ten palác prezidenta Amína. Útokom, Čiže keď úspečne, sovieti vlastne obsadzujú áno, dokonca v jednu prvnú. chvíľu akože skutočne tie dve šilky ako rozhodli o úspechu a neúspechu, pretože uh, Afgancov sa podarilo zasiahnuť jeden z transportérov na prístupovej ceste. Tá cesta ostala chvíľu zablokovaná. Rozhodli to práve dve šilky, ktoré jednoducho pribili Afgáncov, pribili Afgáncov k zemi a umožnili postúpiť ďalej mm -hmm. uh, sovietským jednokám a potom ten palác dobiť. No, Zase československá zbraň, legendárna uh -huh, to je dole. Áno, e, protilietadlový samohybný kanón zo 53-59. Paradoxne vo svojej dobe, keď už sa objavil, tak... E, Ešte povedz tú dobu, prosím ťa, aby sme... No, vzor 53-59, evokuje. 50 sa bavíme, o dru on ten kanón v ťahanej podobe sa objavil v 53. potom e, e, v tej samohybnej e, podobe na konci 50. rokov, ako uh -huh. hovorí to číslo za tým lomítkom. Ide uh -huh. o šasi podvozok e, Pragy. V3S, legendárnej vetriesky. V tej dobe, ktorej sa to objavil, to už vzduchu kráľovali prúdové lietadla. Tento kanón, tento dvojkanón bol v celku, by som povedal, už zastaralý na činnosť proti taktickému prúdovému letectvu, ale zase došlo, by som povedal, k obnoveniu jeho významu, keď sa objavili vrtulníky. Mhm jeho takým handicapom bolo, že nikdy, teda keď nepočítam nejaké srbské pokusy z nedávnych dvob, e, pretože te, táto, táto, zbraň bola vyvezená aj do krajín bývalej Jugoslávie a intenzívne sa zapojila do občianskej vojny. Ale v nie v tej predpokladanej protilietadlovej role, ale práve ako podporný prostriedok pechoty, Aha. kde sa táto zbraň ukázala veľmi účinná, ako mal som možnosť vidieť dom rozstrielaný práve týmto dvojkanónom. A teda ako v Chorvátsku, v Bosne? Áno, v Chorvátsku, v kopcoch nad Dalmáciou. Mal som teda možnosť si pozrieť to územie tej republiky Srbskej krajina. Mm -hmm. o ktoré práve ako mám sprievodca, ktorý som ešte hovoril, že ten dom bol oporným bodom ako obrany srbských vojsk a bol rozstrelený práve ako jednou z ešte riek. to teda, Chorváti aj Srbi to volajú Praga, túto mašinu. A, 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 jednoducho ten dom, ten dom bol deravý a gementál. A v Československej, respektíve Slovenskej a Českej armáde bol dokedy vo výzbroji? Ja, v mobilizačných, mobilizačných skladoch by sa už teraz zase nemám pozrieť. V, Česk v Českej armáde posledná bola vyradená niekedy na prvome 90. 2000 rokov. On možno, že niekde by sa ešte v nejakom mobilizačnom sklade niečo našlo, ale hovorím, táto zbraň v tejto chvíli ako, je to veľmi zaujímavá konštrukcia. Svojím spôsobom si získala, aby som povedal, niekedy takú pochybnú slavu, ale rozhodne je to zaujímavá zbraň. Ide najmä o, vďaka tomu podvozku Praga, to malo o vynikajúcu priechodnosť terénom, ale ako hovorím, fungoval skôr, by som povedal, v tých iných roliach na tom reálnom boisku, než ako bol stávaný. Nevyužili by toto ešte Ukrajinci aj dnes na podporu pechoty? Tak Ukrajinci ukázali, že vedia využiť prakticky všetko, ale mám obavu, že skutočne pri tom modernom boji ako táto, táto ješterka, už je to, jednak je to slabo chránené. Jednak ten kanón pamätá pomaly ešte druhú svetovú vojnu. Je to zase vývoj ako pôvodne z nemeckej, z nemeckej konštrukcie. Nemá to, a to som nedokončil tú myšlenku, no, že okrem srbských pokusov, nejakých platonických srbských pokusov, tá zbraň prakticky postráda nejaké iné než vizuálne navedenie. To znamená nejaké spriahnutie s nejakým streleckým radiolokátorom, s nejakým iným systémom vyhľadávania, než je vizuálny. Toto tu zbraň v dnešnej dobe akože veľmi deklasuje. No, ale to by sa dalo ako zimprovizovať cez nejaký, nejaké gps alebo nejaký navádzací systém v smartfóne. Úprimne povedané, ako myslím, že, nie myslím, nie. že Gepard je ďaleko lepším riešením v tejto situácii. Dobre. Takže... Asi ideme k zbraniam teraz zo no, západu, keďže toto sú... sú áno, presne tak. Hneď je tu v pravo hore je Gepard. Podobne na to išli, podobne na to išli aj na západe, takisto. Čiže Gepard je nemecká zbraň. Gepard, Gepard je nemecká zbraň, 35 mm Erlikon. Mm -hmm. Z dokonalosti, toto je britsko, britský Marksman vo fínskom prevedení na podvozku tanku Leopard 2. Nie, že toto je Leopard 1, toto je Leopard 2. E, marksman takisto vychádza z 30, 35 mm Erlikonu, ale toto sú, dá sa povedať, zbrane m, buď nedávnej minulosti, alebo po modernizácii dokonca dneška. Tuto je e, americký seržant York toto je zbraň, ktorá má 2,40 mm boforsy zase nie, to je, nie, nie ale staršie, kanon to je... Toto je staršie. Toto to, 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 to je zbraň, e, ktorá e, vychádza myslím, že podvozok tanku M47. Čiže antka, to budú typotí. také nejaké 50. Roky? Takže áno, to sa ba, sa bavíme Korejská o 50. E, myslím, že v korejsku vojnu nezastihol. Sk, e, bol, e, bol nasadzovaný, ako ne, neviem dokonca, či bol nasadený vo Vietname, to si takto neodvážim povedať, ale je to možné, e, 50. -té, 60. -té roky. Ten tá druhá polovica uh -huh. 50. rokov, uh -huh. 60. roky. E, aj Číňania sa vybrali touto cestou. Zase síce svoja konstrukcia. Ale... To, je, to už sa vyslovene súčasné. PGZ 09. Takisto ten istý prístup. Uh, tu vidíme ako to, čo je silnou stránkou toho Gepardu, je veľmi, by som povedal, kvalitné vybavenie zameriavacím e, rad, radarovým aj... O, radarovým aj e, e, Výpočtovým. By, aj, áno, toto je re, systémom riadenia palby, tak toto uh -huh. som chcel povedať. E, toto je práve tá silná stránka e, západných západných prostriedkov. E, budeme hovoriť o e, hybridných e, protilietadlových prostriedkoch, ktoré sú špecialitou e, dnešnej ruskej, by som povedal také tej protilietadlovej kanónovej školy. E, ten západ išiel, ide trošičku takouto cestou modulárnou. Aj tento Gepard, aj tento Mark Marksman sú vyslovene, že nemajú, nemajú, vlastné rakety, ale ten systém tej, toho riadenia palby je natoľko robustný, a o tom budeme skôr robiť, že je možné ho spriahnuť s, raket, s, pom, raketovým systémom, ktorý si či už ten, tam, alebo mu tam dotiahne iná jednotka. Jednoducho cez, dneska to už ide cez datalink, alebo, alebo cez skrz, skrzevá, prepojenie rádiopovelové, alebo, alebo vedenie cez kávo jednoducho vytvorí celý systém vrstvenej protivzdušnej obrany, no. kde ten kanál on pôsobí zhruba do tých 3, 3,5, 3,5, možno 5 kilometrov. Rakety pokrývajú oblasť no, A to som čakal, kedy povieš teda slovo rakety, lebo mali, áno. sme, mali sme gulomety, mali sme ale teda tá Hej. zrejme najúčinnejšia alebo najnovšia vec sú rakety proti Ja som veľmi rozmýšľal, že kde, kedy s tými raketami začať, ja som mal tak v prvom momente, že ak som tam predstavil ten, ten civilný kanón alebo ten sovietský 130 mm, lebo vždycky keď to tá zbraň dosiahne, by som povedal, svoj vrchol technologického vývoja tak už je na obzore, alebo už by som povedal, je za zenitom tej použiteľnosti a už sa tlačí ako e, na svetlo Božie nová zbraň. A v tomto prípade sú to rakety, mm. ktoré ako takisto e, na konci druhej sezóny prišli s tým nie iní ako Nemci, toto je raketa Wasserfall, ale... E, pozor, áno, ale pozornému oku znalca určite neunikne, že toto nie je originál, a toto je, ale toto je americká kopia Hermes A1. Ale je to akože verná kópia, lepšiu fotku originál toho Wasserfallu sa mi na internete nepodarilo nájsť. Toto už je Nike AJAX. to je v podstate prvá, aby som povedal, operačne, použi operačne použiteľná protilietadlová, protilietadlová raketa. Uh -huh. e, systémom navá bolo toto navádzanie bolo, pomer bolo pomerne zložité, e, vidíme tú raketu, ale samozrejme ona musela komunikovať s radarom, s nabíjacím, zásobovacím zdrojov a jednotkou a tak ďalej. Do dnešného dňa, e, napriek tomu, aj keď budem ukazovať tie odpalovacie zariadenia, treba si sa tým vždycky predstaviť. Ešte by som povedal aspoň, nevravím, že zrovna tucet, ale jedna, jeden ten palebný komplex skutočne tvorí cirka tucet, tucet vozidiel rôzneho vybavenia, kde tie odpalovacie zariadenia predstavujú tretinu, štvrtinu celej, celej tej kapacity tohoto, uh -huh. tej palebnej jednotky. Takže Nike Ajax, prvá, prvá, prvá použiteľná raketa a e ten západ na to zase išiel trošičku inak ako, ty, ako, ako ten sovietský zväz, kde vyslovene pokrývanie tých horných, e, vysokých, stredných, vyšších a vyšších výšok e, malo, by som povedal, na zodpovednosti stíhacie letectvo, ktorým zrejme ako, e, takisto nezadržateľne spejeme, že priblížime divákom ako aj o to stíhacie letectvo. A naopak tá taktická, to taktické krytie tá taktická protizdušná obrana bola postavená či už na tých kanónových prostriedkoch, e, o ktorých sme hovorili predtým, Gepard Marksman, e, alebo e, týchto taktických protirietadlových e, raketách. A keď pôjdeme zľava do prava, z hora dole, tak americký Hawk, britský rapír. a dva francúzske, lebo francúzi príkladajú veľký význam ako protizdušné obrany, sú v tom veľmi dobrí, Roland a Crotal. Prečo? Prečo, to, prečo je to práve pre Francúzov taká dôležitá vec? Práve, práve preto, lebo oni sa snažili, by som povedal, fungovať nezávisle. Uh -huh. A oni si uvedomovali ten problém toho kontinentu trošičku. Oni by to aj Nemci, akože, alebo teda vo chvíli, keď Nemci, by som povedal, zase naskočili e, po, tý, po druhej svetovej vojne do toho zbrojného priemyslu, tak takisto. Však prídeme k Irisu a podobne. A jednoducho, tí Francúzi ako ostali na tom kontinente ako jediná mocnosť, by som povedal, ktorá bola schopná v danom momente nejakého vlastného, vlastného intenzí. A aj pod, pod plivom, alebo pod plivom, pod, pod taktovkou generála de Gaulle, ktorý razil tú síce e, spojenec, spojeneckú, ale svojskú politiku, kde Francúzsko v jednu chvíľu dokonca vystúpilo z vojenských štruktúr na to, ako členom na to zostalo, ale by som povedal, voči tým vojenským aktivitám na to si zachovávalo mm. značné nezávislosť, aj si vybudovalo svoju vlastnú jadrovú triádu, čož teda akože Spojené štáty aj Británie ako neboli s tým nejako nadšení, ale konec koncov dá sa povedať, že je to na prospech veci. Tak takisto tí Francúzi aj v tejto, v tejto raketovej oblasti išli do značnej, ako, ako v podstate vlastne v každej oblasti, išli do značnej miery svojim vlastným, vlastným vývojom. Mm -hmm. Tieto e, rakety, tento ho, e, model HOKU, ktorý vidím, je práve, že je jedna, jedna z prvých variant na prelomu 50 e, na, za začiatku 60. rokov, naopak tento rapír ktorý má už tiež, ako by som povedal, svoje roky, ale to, čo je tu na obrázku, to je už varianta e, zo, prakticky zo súčasnosti. Vidíme už e, na tie prvé e, modely toho rapíru, nemali m, tieto, sy, takéto sofistikované navádzacie systémy, boli viazané skôr na, to, na, na ten distribuovaný systém navádzania. E, takisto ten Krotal, keby sme videli Krotal z 80. rokov, tak to vyzeralo trošičku inak, tie púzdraty rakiet vyzerali inak. Takže ono, e, keby som tu ukázal každú vývojovú Radu, tak by som len, ako priznám sa divákov, divákov by som, diváko, diváko som zahltil. Takže snažím sa ukázať, ako mm -hmm. tie rakety vyzerali. By som povedal na začiatku svojeho na konci svojeho On Keby som ukázal toho, tento rapír zhruba z tejto istej doby, on by akože moc by sa neodlišovali, lebo veľmi mm -hmm. sa na seba podobali. Takže toto sú taktické systémy proti vzdušnej obrany. A toto už je Sovietský zväz. A tomu Sovietskému zväzu budeme venovať veľmi, by som povedal, dôslednejšiu pozornosť alebo dôraznejšiu pozornosť, než som prešiel tie západné taktické systémy, pretože sovietský systém protizdušnej obrany bol práve dizajnovaný alebo skonštruovaný, postavený na tej filozofii, že ten západ má prevahu vo vzduchu. Mhm. Takže to je jedna. I druhý, druhý, by som povedal, taký motivátor bol... Problém za, e, ruské alebo sovietské problémy, východné problémy s miniaturizáciou. Uh -huh. Vidíš, že tie ruské rakety, toto je prvý ruský systém, alebo sovietský systém, aby som sa držal správne, e, systém S-25 Berkut. Uh -huh. Napriek tomu, že toto je na prepravnom podvozku, to bol statický systém, fakticky fungoval, unikátne bol postavený okolo Moskvy. V dvoch takých veľkých kruhoch. 35-40 kilometrov, 60-70 kilometrov, kde zhruba každých 15 kilometrov po obvode bol postavený tento raketový, tento raketový systém tak, aby sa tie sektory vzájomne prekrývali každé dva, každé dve batérie mali, mali jeden radar. Tam dokonca došlo k tomu, že tých radarov, tie radary sa vzájomne začali rušiť, takže so, sovietskí inžinieri museli vyriešiť ako veľký problém. Bolo to, bolo to obdobie hľadania, bolo to obdobie burlivého technického pokroku, nieren v tejto, v tejto oblasti, takže paradoxne sovieti mali veľký problém a museli potom tie radary paradoxne vysunúť pred tie rakety, aby boli na väčšom kruhu. Sice, sice zabezpečili tým by som povedal ďalší dosah, ale zase mali problém s prenosom informácií, respektive tie rakety, tie, tie radary, tá vonkajšia radarová e, clona, alebo tá hláska bola prakticky mimo ten túto protizdušnú obranu. Kedy 60. 70. O, roky. že. Toto hovoríme, prosím pekne, o tento systém Berkut. Začal vznikať už v prvej polovici 50. rokov. Mm -hmm. Takže vo výzbroji sa udržal, myslím, že ešte jeho fragmenty boli až do roku 1982 vo výzbroji. Potom bol nahradený túto systémom S-200, to vidíme, že sú skutočne akože mohutné rakety. V, tom, v tej oblasti akože strategickej protizdušnej obrany, ale skutočne by som povedal, zase tú slavu si zase, za, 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 vybojoval a získal tento systém. Je to systém S-75, známy pod názvami Dvina, Volchov alebo Desna. Hovoríte niečo Gary Powers? Nesná, to bol americký pilot, Zostrelila ho táto raketa. Lietadlo U-2, áno, zostrelila ho táto raketa. Bolo to obrovské prekvapenie pre Američanov, že Sovietsky zväz disponuje raketou, ktorá bola schopná zostreliť lietadlo, ktoré letelo prakticky na hranici stratosféry. Uh -huh. Takže e, taktiež e, by som taktiež tieto rakety zahviezdili e, vo vietnamskej vojne, zahviezdili e, pri arabsko-izraelských vojnách, aj keď... E, a Izraelci v spolupráci s Američanmi e, relatívne rýchlo prišli na spôsob, ako by som povedal, zarušiť vyhľadávací systém alebo zameriavací systém týchto rakiet, ale na to konto prišli rakety S-125-dneva, ktoré sú dodnes napríklad aj vo výzbroji Slovenskej armády. Mm. A viem, že napríklad počas opotrebovacej vojny, čo je obdobie medzi 6-dňovou vojnou 1967 a Jonkypurskou vojnou 1973 sa e, Izraelci opakovane pokúšali, by som povedal, nájsť spôsob, ako rušiť e, tieto rakety e, S-125 Neva a tie úspechy boli veľmi problematické a počas tej opotrebovacej vojne Chel to znamená Izraelské vojenské letectvo, e, zaznamenalo ako od týchto rakiet, e, by som povedal, celkom vážne straty. A ako môžeš rušiť takúto raketu? No tak podobne ako, ako si, si hovoril, tie ako ty musíš jednoducho, keď to poviem zjednodušenie, takisto ako keď ti niekto ruší príjem e, rádia. Uh -huh. Jednoducho musíš vyslať signál, ktorý interferuje z, či už s radarovým systémom alebo s povelovým systémom tejto, tejto rakety. Uh -huh. no. okay. Takže toto sú, hovorím, tie e, aj e, S-75 a aj S-125 boli, respektíve v prípade nevy dokonca sú vo výzbroji aj našej armády. Poliaci systém S125 veľmi výrazne modernizovali. E, hovorí sa, že jedn z parametre by som povedal tohoto systému, nevravím, že dosahujú zrovna atribúty tých moderných, ale že zvýšili tú modernizáciu, ktorú urobili na svojich zariadeniach. E, jeho, by som povedal, výkonnosť veľmi zateným spôsobom, možno myšlenka e, pre našu protizdušnú obranu, pretože tieto systémy stále máme. No, toto je, ako to vyzerá, keď systém S-75 zasiahne lietadlo F-105 Thunder Jednoducho došlo, raketa priletela oťalto, lietadlo letelo oťalto, tu došlo k výbuchu a tu vidíme nádherne, kde pod fantomy sú obrázky z vietnamskej vojny, kde pod fantomom vybuchlo, ani nedošlo k priamému zásahu, vybuchla pod ním, zase to bola raketa S75. Vidíme fantom už horí. Hmm. No, toto je takto vyzerá pozícia. E, to je zase v obrázok prie, amerického prieskumného lietadla z vietnamskej vojny. Takto vyzerá protilietadlová protilietadlové stanovisko, batérie raket S75. Hmm. Len pre ilustráciu, ako to vyzerá. No E, v, na e, konci 60. a začiatku 70. rokov už aj e, ten sovietský priemysel bol schopný vyrobiť aj menšie rakety. Tie predtým sú navádzané radarom. Tu už hovoríme tieto horné e, navádzanie na, na infra, podľa in, na infrač, infračerveným navádzaním. Systém e, taktickej alebo protizdušnej ochrany vojsk, Strela 10, Osa. Ak si spomenieš OSA, hovorili sme pri Kryžníku Moskva, Aj. je to v podstate ten e, systém protizdušnej obrany pre strednej výšky, je to navalizovaná verzia práve tohoto systému OSA, ktorý tu vidíme uh -huh. v pozemnej verzii. Toto e, to sú vyslovene pre blízke a malé výšky, keď to poviem trošku neodborne, pre, e, výš, pre stredné a vyššie stredné výšky e, systém KUP, takisto vo výzbroji našej armády. Uh -huh. A toto je ten nechválne známy systém BUK, mm. ktorý ako, ono síce je to ako... Systém, ktorý je teda zodpovedný podľa vyšetrovateľov. Zodpovední sú ľudia, tá za to nemôže. Ale to teda, je, že... bol to prostredok, ktorým bolo zospovedané to malajské rieta. Áno, bolo, áno presne tak. Tu vidíme Ukrajine. práve, že, ako je, že nie je to len to raketové zariadenie, ako má to navá navádzací systém, uničné vozidlo, uh, odpalovacie vozidlo. Takže... Uh, toto je, toto je ten systém. Napriek tomu, že je to ako taktický systém, e, ako ukázalo aj to malejské lietadlo, ten, t t tieto systémy vedia zostreľovať lietadla už vo vysokých letových hladinách. Uh -huh. Takže on trošku to, to, to rozdelenie na tie, by som povedal, malé stredné výšky a vyššie. V niektorých aspektoch sa e, stiera. stiera. Budeme hovoriť aj pri e, systému pancír, respektíve. Tunguska, ak prídeme k nim, kde jednoducho tie rakety majú skutočný dosah od 15, po, od 15 metrov po, 50, po 15 kilometrov. Mm -hmm. Toto je e, náš systém S-300PMU, to už sme v tej rovine, by som povedal, tej protivzdušnej obrany štátu. Akurát už nie je náš. Akurát už na, nie je na náš, krajine, ale, vtedy, ale na tejto fotke ešte bol náš, keby sme to trošku zväčšili, tu je slovenský znak na dverách. Mm -hmm. Toto vidíme práve e, o, vozi, odpalovacie vozidla, samozrejme k nemu sú ešte navádzacie muničné zdrojové vozidla, veliteľsko štátne. 12 v každej, vozidel. V každej rúre bola raketa, hey, ktorá áno. mohla vystrviť. Oni, oni majú po dve, dajú sa dať štyri. to vidíme. Tuto, toto už je modernejší systém S-400, uh -huh. ktorý ako e, pre tento systém už nie je problém ako dosah, by som povedal, cez 300 kilometrov. Dokonca tuto už je moderný systém S-500, u ktorého sa udáva dosah, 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 ako zistiteľnosť 600 km. A, e, a čo hovoríš na argument <coughs> nazvime to priaznívcov Ruska, ktorí hovoria, že naše dodanie Migov 29, naša Polské, teda podľa najnovších informácií, je vlastne tak, či tak, skôr taká teoretická verzia, keďže Rusi majú na východe Ukrajiny plno tých svojich protilietadlových systémov S-400 a tie MIG-y, ak im aj dodáme, tak rýchlo pôjdu dole. Ale tie MIG-y, to je, to je stíhačka, to je obrané lietadlo, ktoré predpokladám, že bude operovať nad územím Ukrajiny, územím, ktoré jednoducho je zároveň zo spodu sú tie lietadlá kryté vlastnou protivzdušnou obranou. Uh -huh. Toto nie je útočné lietadlo, či už útočné, v zmysle ETEC, ako bitevné, alebo stíhací bombardér, ktorý by operoval nad územím. Je to ako interceptor. Hej? Áno, je to tie, ktorý má naopak zachytiť nepriateľské, nepriateľské lietadlá, vnikajúce do, vlastnej, do vlastného vzdušného priestoru. Keď to poviem akože veľmi zjednodušenie. Už niekoľkokrát som hovoril, že naše MIGI 29 vo verzie, vo verzie AS možnosti využitia ako stiacieho bombardu sú veľmi limitované na niekoľko druhov neriadenej munície. To sa ukázalo v tej v prebiehajúcej vojne na Ukrajine jednoducho ako, nechcem povedať mission impossible, ale ako totálne neefektívne a e, používajú to akurát, myslím, vrtuľníky Mi8-17 Mi s podvestnými raketnicami, dá sa povedať, zase na nejaké palebné zahltenie priestoru, ale používať e, nadzvukovú stíhačku v tejto role je veľmi neekonomické a všimol som si, že Ukrajinci svoje zbranie používajú, ako by som povedal, veľmi striedmo a citlivo lebo vedia, že majú potom si ich musia, množstvo. potom si musia upraviť, keby, keby, sme ich, aj dodali. Čo myslí? Ako, e, v tej role, v tej protivzdušnej roli spodce sú použitné, teda, samozrejme momentálne nie sú, scho, nie sú uschopnené, ako nie sú letú schopné, pretože na nich neboli urobené, e, neboli vykonávané predpísané práce po nejakú dobu, ale jednoducho predpokladám, že pre tých Ukrajincov, keďže majú ďaleko širšie opravárenské kapacity ako my, alebo s pomocou Poliakov, ktorí majú takisto, akože veľmi širokú opravárenskú základňu aj pre tento typ lietadiel MiG-29 nebude problém ich uviezť do e, boja schopného stavu, ale hovoríme o čiste stíhacej role. čo robí, keďže na Slovensku je to stále téma, nedodávajme zbranie Ukrajine, lebo zomiera viac ľudí kvôli tomu a my máme potom krvavé ruky. Ty ale hovorí, že už aj MiG-29 je defenzívna zbraň. Ako je to s S-300? Spôsobuje S-300, že zomierajú ľudia na Ukrajine? No S300 je pôvodne protivzdušný systém protivzdušnej obrany, takže vyslovene defezívna zbraň. Ale ako Čiže Rus... zabra... náš systém S300, ktorý sme dali Ukrajine zabraňuje e, tomu, aby zomierali ľudia. Jednoznačne bráni civilistov, bráni ukrajinský vzdušný priestor, ale Rusi e, používajú systém S300 aj ako útočný z tej role zem vzduch. Uh, ho vedia používať aj v, role, uh, v roli zem-zem. Čo, čo bráni Ukrajincom, aby podobne používali systém S S300? V zásade nič, akurát to, že je to veľmi neefektívne. U Rusov by som to bral, že je to znúdzecnosť. Jednoducho nemajú zrejme iné prostriedky, uh, vzduch-zem alebo zem-zem tak používajú už tieto systémy S-300, pretože aj podľa publikovaných zásob, ktoré mali ešte pred nejakými mesiacmi, týchto rakiet majú skutočne akože dostatočné množstvo. Čiže ten rozdiel medzi Rusmi a Ukrajincami je v tomto prípade ten, že Rusi majú množstvo munície, aby používali podľa teba neefektívne, neekonomicky a je teda systém, svoje systémy S-400, systém... kde Ukrajinci asi musia si premyslieť každý výstrel, Hej, lebo nemá tej, dosť. V tej, protizemnej roli je ten systém S-300 e, zúfalo nepresný. Ale keď s ním chceš trafiť mesto, no tak ho trafíš. Ako, Čo, to sú len tie horiace paneláky. Áno, veliteľské, veliteľské stanovisko, to je bodový cieľ, to akože to je bez šance. Ale to mesto s tým trafíš, Gord, keď ako on vybuchne zase ten črepinový efekt, tak jednoducho na tie meké ciele, na tie obyčajné budovy, nechránené budovy, panelové budovy, akože je to, ten, ten, tá zbraň má ako dosť ničivý účinok. Ale hovorím, proti, proti zakopanému vojsku, proti zodolnému bunkru, tá S-300 je ako Nechcem povedať nepoužiteľná, ale jednoducho veľa škody nerobí. Koľko mohol mať náš komplet munície? Koľko sme mohli mať tak munície? Uvádzalo sa niekde medzi 45 50 raketami. Myslím to už že sa to... možno aj minulo, To nie? už možno, že aj ako hej Lebo včera som mal som možnosť hovoriť s jedným človekom, tak sme robili taký rýchly sumár, takže tej, tých vystrelených rakiet a dronov bolo asi niečo cez 5000, mám taký pocit. A keď vezmeme že ukrajinci dosahujú nejakú úspešnosť ktorá sa pohybuje niekde 75 plus minus percent pri tom ničení takže Takže je to skutočne mm. ako aj keď samozrejme A potom čo, čo na začiatku čo vojny, potom? na začiatku vojny mali, myslím, že 89 týchto kompletov. A čo, to, potom to. S tý, po, čo potom s tým systémom, keď mi dojde munícia? Ako myslíš, že Ukrajinci ešte majú nejakú potom vlastnú, ktorú do neho dávajú? Tak ja prebo ako... vyrobia dá sa aj vyrobiť. Majú Ukrajinci zdroje na ja to aby mysl, Ja myslím, že jednak majú, že jednak majú tej tej munície, lebo tých, tých rakiet do tých s tých raket do systému S3 to bolo vyrobených skutočne ako obrovské množstvo. Takže zatiaľ som ne zachytil nejaké správy z Ukrajiny, že by im dochádzala táto munícia. Táto, ako? Uh -huh. Áno, Dobre, tak poďme ďalej. Považoval som za nutné prístavice, keďže Áno, je to samozrejme. spojená so Slovenskom. No, a toto je ruská špecialita. No. Hybridné systémy. Ono tak trošičku, tento prvý systém, to je systém TOR, ten by tu nemal byť, lebo to je raketový systém, ale on svojím systémom, svojou tvorbou, svojím nasadením medzi tie hybridné systémy tak trošičku patrí. A je to tak trošičku takisto moja srdcovka, pretože navalizovaná verzia tohoto systému sa volá Kinžal a je používaná ako na lodiach Rus, dnes predtým na začiatku sovietského, teraz ruského námorníctva. Je to veľmi efektívny systém. Dokonca až tak efektívny, že Rusi... E, mont inštalujú tieto pozemné pozemné tory na, na e, pristávacie, na vrtulníkové plochy, na, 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 heliporty niektorých lodí, ktoré jednoducho majú, zistili, že majú nedostatočnú protivzdušnú obranu, tak ju vylepšujú práve e, normálne brutálne akože zagurtňovaním toho tóru na, na ten, palubný heliport. Samozrejme, zase je to improvizácia, je to znúdzecnosť, pretože ten systém nie je integrovaný do palubných systémov, takže si musí vystačiť jednoducho s vlastným radarom, ktorý je tu sklopený, musí si ten cieľ zistiť sám, nemôže sa spoláhnuť na, ten, na tie lodné systémy. A takisto on, keď je akože na tej, na tej vrtulníkovej platforme a za ním je tá lodná nadstáva, takže ten, tá výseč, v ktorej je on účinný, je, by som povedal, pomerne obmedzená. Ale povedzme, pri niektorých, nie že pri niektorých, Rusi postavili číslo projektu teraz z hlavy bleskovo, akože nevydolujem, tzv. OPV Ocean Patrol Vessel v hliadkové lode. To je taký produkt, by som povedal, posledných čias postaviť vojenskú loď za lacné peniaze, ale došlo to, na čo upozorňovali viacerí námorní analytici, že to je loď vhodná, tak akurát tak do mierový čas. Vo chvíli, ako náhle sa ocitne v boji jednoducho, tak, e, tak je tá slabo vyzbrojená, má slabú odolnosť. Takže okamžite pri nasadení a hlavne po tom úspechu, ktorý sa podaril Ukrajincom pri potopení kryžníka Moskva, začali byť niektoré lode vybavované práve takýmto provizorným spôsobom, týmito systémami TOR, ktoré sú kvázi kompatibilné s systémami Kinžal. Pozor, pliesť z raketou Kinžal to je niečo inšie. Uh -huh. uh, ale, ak sa pamätáš boj o ostrov Zmejny, no, jasné. tak tam došlo vyslovene, že na niektorí, že na remorkér, na palubu remorkéra umiestnili tento tor, aby robil akože on, a Ukrajincom sa podarilo vyslovene niekoľko zničiť, minimálne jeden zničili, dokonca keď bol operatívny, to znamená, keď bol v prevádzke. Ničili, ničili to tými dronmi. Takže preto e, som tento systém e, TOR ukázal a teraz už samotným tým hybridným systémom začalo sa to systémom Tunguska. Uh -huh. Dva t 30, 30 mm kanóny e, plus rakety 9M311, ale to je ako tými číslami, ako nebudem operovať. Jednoducho tu sa zase prejavuje ten systém, e, tá odlišná odličná filozofia ruského a západného, kde tie západné systémy sú modulárne, v podstate vezmeme toho Geparda, vezmeme toho, toho Marksmana a okolo neho, ak potrebujeme, tak postavíme tieto, tieto, raketové systémy, ktoré sa jednoducho, a tie systémy sú robené ako modulárne, takže oni sa vedia medzi sobou dohodnúť a ten Gepard, či už s pomocou vlastných zdroj, systémov riade, zberu dát a velenia, alebo s pomocou ešte externého radaru, radaru jednoducho vie riadiť túto, by som povedal, protilietadlovú jednotku, ktorá je tým pádom schopná, schopná zasahovať prakticky od zeme až do výšok niekedy 8-9 kilometrov, tí Rusi to všetko narvali na jednu platformu. Uh -huh. Takže toto je, má to svoje výhody, ako, je to veľmi by som povedal, ale to je taký celkovo e, aj v tom ruskom ako že jednoducho narva čo najviac zbraní na tú palubu. Ono je to tak na, na papieri, to vyzerá veľmi impozantne, ale povedzme aj pri tej Moskve e, sa to ukázalo ako kontraproduktívne a m, je to, tá zbranie nevýva, by som povedal, nie je to vyvážená konštrukcia. Ako, vždycky obetuješ niečo za niečo, jednoducho, e, svojim, keď to poviem takto... Ten, ten distribuovaný systém, ten, ten legový systém, nazvíme to, je ťažšie zničiť, pretože ako, aj keď zničíš jeden jeho komponent, tak ako ten systém sa preskupí a doplní a bude operať tu jedným šťastným zásahom, v podstate zbavíš rotu kompletne proti, proti lietadovej obrany. Aj keď je to. Hovorím, keď vezmeme, je to, upr, je to veľmi zaujímavá zbraň, dovolím si povedať, veľmi účinná zbraň, ale ako všetko má svoje pre a proti. Takže palebnou silou je to určite najmä tento systém Pancier, čo je náhrada systému Tunguska, sa počíta skutočne za jeden z najlepších taktických protilietadlových systémov na svete. Ale má to v sebe, hovorím, tú, tú nevýhodu, máš obrezne povedané všetky vajíčka v jednom košíčku. Mm -hmm. A toto bol aj tak trošku ten problém tých práporných taktických skupín na začiatku tej vojny, na začiatku Ukrajin, ukrajinskej vojny, kde jednoducho sa ukázala práve tá, nevy, práve tá nevyváženosť, a teraz nemyslím konkrétne týchto systémov, ale celé, celého celého dizajnovania tých práporných taktických skupín, ten tlak na tú čo najväčšiu palebnú silu, lebo to je takým menovateľom pri tej ruskej filozofie konštrukcií zbraní. Jednoducho tlačí sa, aby to malo čo najväčšiu palebnú silu, aby, aby to vystrelilo, by som povedal, dostalo v za určitý časový úsek čo najviac kilogramov alebo čo najviac, naj, najviac streliva do vzduchu alebo do cieľovej oblasti ale potom vždycky sa za, sa za to platí. Konkrétne pri tých práporných taktických skupinách to bol nedostatok živej sily, ktorý bol schopný práve chrániť mm. e, tie, bojo, tie bojové prostriedky. A e, priznám sa, počas tých prvých, prvých týždňov práve tieto systémy Tunguska, e, ktoré, boli v, ktoré sú postupne nahradzované systémom Pancir, e, utrpeli práve dosť fatálne straty, lebo je to si to je bieloruský podvozok, Teraz si presne nespomeniem e, typové číslo, nie, nie teda tém, tá podvozková skupina, nie je Ruská. Tieto pancery dokonca sú aj na kolesovom podvozku v inej verzii, vo verzii S2. E, ale jednoducho, už vo chvíli, keď k nemu prenikol e, ten e, ukrajinský vojak, tak toto už bolo zničiteľné obyčajným rpg na to nepotreboval, ne, Na to nepotreboval ani mm. Javelin. No, e, toto tu... Je taká zaujímavosť, Američania alebo Západ nejde tou cestou hybridných systémov s jednou takou výnimočkou. Ono na prvý pohľad je to Bradley. Mm -hmm. Je to derivácia Bradley M6 Linebacker, ktorá kde miesto protitankových rakietov je tu vybavený štvornásobným odpalovacím zariadením e, pre rakety Stinger. Uh -huh. Takže toto je, by som povedal, taký taký e, americký, prí, americký americká varianta týchto hybridných protilietadlových taktických prostriedkov, ale Američania to myslia vyslovene len ako takú prvú pomoc pre tie jednotky, vždycky do, do jednotiek Bradley býva zaraďovaný, zaraďovaných niekoľko týchto jednotiek, niekoľko kusov týchto linebackerov, aby v podstate poskytli, by som povedal, takú okamžitú palovú podporu, ale to je, hovorím, to, je taká, to je fakt vyslovene taká prvá pomoc, keby uh -huh. niečo, keby niečo. Ten americký systém posky, protizdušnej obrany je poskytovaný na tom, že tej jednotke je poskytnutá protizdušná obrana. Nemusí sa o ňu starať sama, tak ako je ten ruský, tá, ten ruský, tá ruská filozofia, ten ruský systém, že tieto jednotky Tunguska alebo pancier sú integrálnou súčasťou e, uh -huh. tých pozemných jednotiek. Dobre, máme tu ešte niečo? Samozrejme, tak ako som hovoril o nových systémoch e, ruských, tak musím spomenúť aj západné a o to viac, že v podstate sú to práve tieto prostriedky, ktoré hýbu vojnou na Ukrajine a práve tie spôsobujú, ako tu by som povedal, nepriechodnosť e, tej ukrajinskej protizdušnej obrany kvôli e, zo strany ruského letectva. Iristé v Lavo-Hore. A to nasám, je nemecký systém, že? To je nemecký, ale ako, e, je to by som povedal kooperácia viacerých krajín. Podobne ako na sám si je dominantne norsko-americké, ale podielajú sa na nej e, viaceré krajiny. E, toto, už sú tie jedno, toto už sú tie rakety, o ktorých som, alebo tie protilietelové systémy, o ktorých som hovoril, že to už sú tzv. precízne zbranie. E, sam, je to vyvinuté na základe, iristé vznikol fakticky na základe, by som povedal, nespokojnosti Nemcov s raketami Sidewinder, Sidewinder tak vyvinuli ako postupom dospeli, dospeli k, vlastné, k vlastnému systému. E, ten NASAMS je niečo podobný, ten je myslím, že na báze raket Amram. E, jednak vytvára to tú, tú výhodu, by som povedal, že mám jeden typ rakety pre lietadla, pre vzdušný boj Air to Air a rovnaký typ rakety alebo jej derivát pre túto pozemnú, pre pozemnú činnosť. Tu treba mať na vedomí jednu vec, že tá raketa, ktorá je pôvodne určená pre vzdušný boj z stihacieho lietadla, je odpalovaná z nejakej výšky a pri nejakej rýchlosti. Táto raketa je odpalovaná z nulovej výšky a z nulovej rýchlosti. Takže jednoducho, pokiaľ sa nezm ak sa tá raketa nezmení, ak je to jednak jednej, tak samozrejme jej prudko, prudko, klesajú parametre, ako ten dosah sa znižuje fakticky na polovicu, by som povedal, aj výškový, aj vzdialenostný. Alebo potom sa to rieši tak, že sa vyrába, deriva, že sa, že sa na projekte deriva tej rakety a potom sú možné dva spôsoby, alebo sa jednoducho predlží, alebo sa jednoducho z, znásobí tá hnacia zlož, jednoducho, že tá raketa je mohutnejšia alebo sa pridáva taký štartovací booster. Obidva prípade, spôsoby majú svoju výhodu. A ale čo je hlavnou silou, alebo hlavnou výhodou týchto, týchto e, protilietadlových zbraní? Ja som to už minule spomenul. Je to veľmi sofistikovaný navádzací systém. E, štandardne infračervená raketa, dokonca tu je viac kanálový, takže on, on si vie vyberať spôsoby navedenia. Ale v zásade, keď vravíme o klasickom infračervenom systéme, tá raketa jednoducho sleduje ten najväčší zdroj tepla. Potom vidíme, ako tie lietadla vystrelujú také fléry, ktoré majú za úlohu zmiasť. Uh -huh. tieto infračervené čidla týchto rakiet. Prvá raketa bola v tomto smere AM-9 Signed práve americká. E keď e s3, myslím, že je to ale, sovietská raketa, ktorá sa veľmi na ňu podobá. Sovieti to išto k nej došli tak, že čínske lietadlo, že pristá, že čínske lietadlo sa dostalo do kontaktu s tajvanským lietadlom, ktoré po nej vystrelilo raketu. A raketa sa zabudla, by som povedal, do lietadla a nevybuchla. Mhm. A takto, takto v podstate tento Sightminder uh, R3 raketa R3. E, a ten, takto v podstate uzrela svetlo sveta prvá sovietská e, infračerveným e, systémom navádzaná raketa. Predtým boli len rakety R2SU, e, e, R2 ktorá bola navádzaná a to, neboli, to, to boli prakticky v reálnom živote nepoužiteľné, nepoužiteľné rakety. Takže to, tak, takto do, došli Sovieti ako k infračerveným systémom. Ale čo chcem povedať, tieto rakety už nejdú za, by som povedal, najväčší zdroj infračerveného tepla. Využíva sa tam práve ten obrovský bum v tej výpočtovej technike. Tá raketa má, by som povedal, v navádzacom systéme počítač má pamäť, v tej pamäti má knižnicu možných, by som povedal, cieľov a knižnicu ich tepelných signatúr týchto cieľov. Takže ona jednoducho vo chvíli, keď ako zameria nejaký cieľ, tak ho k niečomu priradí a ten cieľ už potom môže vystrelovať fléry, koľko chce, pretože jednoducho ona sa drží tej signatúry a jednoducho tie, tie, fléry ignoruje. Má to jak ten iris, tak aj, tak aj tá infračervená verzia, verzia na Samsu. To je to, je to, to, je to čo v podstate robí tieto systémy, by som povedal, tými precíznymi inteligentnými, inteligentnými zbraniami. Ja si dovolím tú krátku odbočku ešte zase k môjmu obľúbenému na lebo tento systém tepelných signatúr zase, ako by som povedal, proti prebrali od námorníkov. Akurát tam to je to systém akustických signatúr pre amerického kapitána Ponorky od čas studenej vojny. Bolo najväčším možným vyznamenaním, alebo teda najhrdickejším skutkom, za ktoré sa povyšovalo a za ktoré sa dávalo do citácií vrchného veliteľa, bolo získanie kompletnej signatúry novej sovietskej ponorky. To znamená, euh, americkí, americkí ponorkári čieňovali tie sovietské ponorky a samozrejme vo chvíli, keď jemu sa podarilo oboplávať fakticky dokola tú ponorku a nasnímať tú akustickú signatúru, tý, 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 každé, každé plavidlo vydáva lodný šrov, lodná skrutka vydáva zvuky, lodné systémy vydávajú zvuky, napriek tomu, že sa to snaží tlmiť nejaké zvuky, to vždycky vydáva nasnímanie týchto zvukov za nasnímanie tej kompletnej akustickej signatúry, za to sa ako v americkom námorníctve. Povyšovalo a udelovali významania. Takže už len na dokončenie, tu, je, tu máme e, brit, brit, britský systém Skysaber, tu je ešte, v, je prakticky neodlišiteľný od SkyDust, to je britsko-americký systém, tuto je ešte s raketou Sparrow, toto tu je e, už nové rakety Kem. a nemohol som ako samozrejme... Toto sú, bavíme sa o taktických prosiedkoch, ktoré majú, ale samozrejme v tých dnešných podmienkach už je ten dosah vysoko cez 8000 metrov, takže ten rozdiel medzi tými taktickými a, by som povedal, strategickými protizdušnými prostriedkami sa trošku stiera. Aj keď ono je to ešte trošičku inaké, dojdeme k ďalšiemu slajdu, túto som si dovolil izraelský Iron Dome. Aha. Asi jeden z najefektívnejších systémov protizdušných systémov, aj Ale aj, aj, dr, aj veľmi drahý. Treba povedať, že vďaka práve tým signatúram a tak ďalej, tieto, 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 tieto už nehovoríme len o protilietadlových, už sú schopné sys, um, účinnosť, účinku aj proti balistickým cieľom, proti, proti, raketám, proti strelám, proti balistickým strelám. Samozrejme, oproti, by som povedal, aerodynamickým cieľom, tá vzdialenosť dosahu sa skracuje, ale už tieto rakety toho schopné sú. No, Ten na to, Iron na to, na to ti zase skeptik povie, alebo teda niekto nejaký výrivák, že že dobré, ale dnes už Číňania a proste aj Rusy majú tie svoje hypersonické strely. Prídem k tomu. Dobre? Dobre? Prídem k tomu. Dobre. Takže Iron Dome, ktorý je tak niekde napomedzi týchto, by som povedal, taktických a, taktických a e, strategických systémov. Dnes vieme o ňom veľmi málo, tak preto sa ho neodvážim ako zaradiť. Ale je to počítané za jeden z najvýkonnejších systémov. Ako ten systém je kritizovaný len hey. kvôli tomu, že je extrémne náklady v porovnaní tým, že vlastne ano. zostreluje rakety pal z palestinských teroristov, ktoré sú že za pár áno, presne povedal. tak, no, ale akože mm, ale šetrie ľudské životy áno, ten, ten život v tej však, tej západnej civilizácii a židovská spoločnosť je jeho súčasťou má samozrejme úplne inú hodnotu, než hodnota tej rakety, keď to takto mm. poviem. Takže keď to samozrejme meráme eh, hodnotou vystrele, raketa, eh, ktorá bola vystrelná, aby zničila tú nejakú palestín, palestínskú raketu, ktorá skutočne akože, eh, je za pár šupov z prepáčení, že to tak poviem, tak samozrejme je to neefektívne, ale vo chvíli, keď si to premietneme, že tá raketa by spadla, tá arabská raketa, tá, nechcem povedať arabská raketa, ale tá postalecká raketa by spadla do nejakej oblasti obývanej a tam Baláhu, dobre, tam zmarila niekoľko životov, tak v tej chvíli tie počty sa dostávajú, ako ano, úplne by som povedal, áno, do, úplne do iného do obrazu. No a toto je, to, to je, tuto je odpoveď ako na, to, na, tie, na tie hypersonické e, systémy. Systém Patriot PEC-2, ktorý e, momentálne chráni aj Slovensko, ale už máme systém PEC-3, ktorý dokonca ako, e, má, e, vidí, že je to raketa subtilnejšia, e, ale má v podstate lepšie manévrovacie schopnosti. E, ten navádzací systém u týchto raket je taký, že oni už neničia, alebo primárne neničia vzdušné ciele a jedno, či balistické alebo aerodynamické e, tým črepinovým efektom, ale to prednavedenie je tak precízne, že sa ničí kinetickým, no podľa no, nárazom, brutálne kinetickou energiou. No ale je to schopné za... za no, prídem e, k tomu. No, no, a práve tu máme systém PAK-3, trošku mi zmrzol kurzor, systém PAK-3, ktorý jednoducho má ešte zlepšený systém navádzania. Okrem toho má je vybavený tzv. Uh, lethal Enh enhancement uh, LE, kde je v podstate práve ešte doplnený ten kinetický, ten tak, to kinetické ničenie zase doplnením špeci uh, špeciálnymi pretvarovanými pretvarovanou muníciou na ničenie aj týmto črepinovým efektom. A Naviac, navádzací systém je doplnený 180 jednoimpulznými, jednoimpulznými raketovými motorkami, ktoré dajú tejto rakete obrovskú manevrovaciu schopnosť. A to je tá odpoveď ako na, tie, na tie hypersonické zbranie. Za všetko hovorí fakt. Toto, tieto systémy vyrába Login Martin a naopak Riteon je tradičný dodávateľ protizdušných systémov pre americké námorníctvo, ktoré som tu vôbec prakticky, akože som sa tu ne, ne, nedotkol, alebo som to nerečil, lebo to by sme sedeli tu ďalšie dve hodiny. Takže veľmi signifikantné, že americké námorníctvo, tieto pec 3 a tak ďalej, ide nakupovať, ide nimi do, uh, už doplňuje nimi svoje lode práve pre tú schopnosť boja s tými hypersonickými. Lebo hypersonickými to záľami. je vlastne aj otázka dienia okolo Tajvanu, hej, Áno, že číňania vlastne, to je anti-denying uh -huh. že chcú ako keby zabrániť americkým lietadlovým uh -huh. lodiam, aby sa približili k čínskemu pobrežiu a v krajom prípade prišli uh -huh. Tajvánu na, na pomoc. A teraz tam sa vždy hovorilo, že že jednoducho tie lietadlové lode americké mm -hmm. budú mať veľký problém zostreliť tie hypersonické strely. Ale problém hovoríš... to je. Ja nehovorím, že je to, ja že je to jednoduché. Ale, ale, hovorím, že to nie je neriešiteľné. Ale hovorím, že to, to nie je neriešiteľné práve, práve s týmito raketami PEC-3+, a tak ďalej, ešte nejaké písmenka sú tam za tým, ktoré je skutočne ako hovorím, to je, a preto som to hovoril, lebo že pre, Raytheon toto berie, ako by som povedal, veľkú výzvu, lebo ako po neviem koľkých desetročiach sa im skutočne login Martinu sa podaril, husársky kúsok a jednoducho vlúpalo sa, vlúpali sa do, by som povedal, hajenstva Raytonu na paluby amerických lodí s vlastnými protizdušnými protizdušnými uh -huh. systémami. Raytheon má systémy, rakety systém štandard, Standard SM, SM3, SM6 momentálne, to sú, to sú rakety pre stredné a veľmi vysoké výšky dvoj- až trojstupňové. Ako, kde, ako by, podľa posledie, čo, som, čo som zase sledoval, tak Raiton samozrejme akože veľmi intenzívne pracuje na tom, aby akože dodal svojim raketám tiež túto schopnosť. Takže myslím si, že tento, tent, táto diera na trhu bude veľmi rýchlo pokrytá. Spod toto na dole, čo je to už len ako vyslovenie na doplnenie, to je americký systém pre boj z, na mimoriadne vysoké vzdušné ciele. Fakticky je to už schopné zostreľovať družice. Je to systém THAT. Mm. Takže posledné, čo sme nezmienili, sú MPD. No, to som si nehal nakoniec. Už sme, e, hovoril som o Stingeroch na Bradley, to je linebacker, tu je zase americká, e, tu je európska verzia, holandská obrnený transporter Fennec, ale v zásade je to zbraň, ktorá sa takto odpaluje z pleca, premiéru mala v Afganistane kde e, by som povedal do značnej miery, nevrámím, že spôsobila zvrat vo vojne, ale veľmi výrazne urýchlila, by som povedal, sovietskú porážku. Paradoxne, vtedy, keď Američania prišli so Stingrami, e, Briti prišli s raketami Blowpipe, ktoré akože sa ukázali pre Mujahidinov moc zložité na obsluhovanie. Hm. Takže by som povedal, v tom nepísanom výberovom konaní jednoznačne vyhrali Stingery. Dnes už sú modernizované verzie raket Blowpipe, ktoré, aby to nebolo také jednoduché, tak sa volajú Javelin. Hmm. Takže britský Javelin je protilietadlový, americký Javelin je protitankový. Toto je francúzský e, francúzsky systém Mistral a Švédi majú veľmi výkonný systém RBS-70. Hmm. Čo dokáže, by som povedal, ruská, ruský tento systém Igla. M5 Igla, Tuto máme lietadlo A10, neviem, či si naň pamätáš, bavili sme sa pri, tom, pri nich ako m, v podstate proti špeciálne uh, bitevné lietadlo uh, určené k protitankovému boju alebo boju s mechanizovanými formáciami. Takto vyzerá zásah A10 zo strany, zo strany igly. Ak sa pamätáš, on trošku chce to predstaviť. Počkaj, to sú tie Warhogy? Áno, Á, ah, to je ono, to je ono. A ak, som, ak sa pamätáš, ja som hovoril, že motory umiestnené tak, aby ich chvostová plocha, chvostová plocha krila, by som povedal, mm -hmm. zo spodu, aby, aby jednoducho tienila to tepelné vyžarovanie proti práve, aby, aby chránila tie motory, tie výstupné dizy tých motorov práve pred tými prilietajúcimi raketami e, s infračerveným navádzaním, tak tuto to zafungovalo úplne perfektne. Vidíš, motor, e, motor je nepoškodený, to lietadlo pristálo, tu vidíš obrovské, veľmi masívne tiahlo výčkového kormidla. E, Takéto poškodenie to spôsobilo, ale to lietadlo pristálo akože vlastnou silou na letisku. Mm -hmm. Uh, ešte posledná otázka, sa, ja sa ťa spýtam, teda, keď sme sa rozprávali o tankoch, tak samozrejme sme sa rozprávali o tom, že čo by Ukrajine najlepšie pomohlo. Mm -hmm. uh, je povedzme, nejaká zbraň, ktorá by ešte pomohla, jej dodanie by pomohlo Ukrajine v rámci protizdušnej obrany, alebo je z hľadiska tohto Ukrajina zásobená dobre? A v konečnom dôsledku to, že Rusi nemajú vzdušnú nadvládu nad Ukrajinou, tak ukazuje, že po tej stránke protizdušnej obrany je Ukrajina na tom fajn. No, neviem, či toho majú dosť. Akože... Nedisponujem by som povedal dostatočne preukaznými kvantitatívnymi ukazovateľmi, ale svojím spôsobom to, čo si práve teraz povedal, že to ruské letectvo, a ja som to už sám niekoľkokrát z tohto kresla povedal, sa neodvažuje do hĺbky ukrajinského územia, je potvrdenie toho, že tá ukrajinská protizdušná obrana je v tejto chvíli, ako by som povedal, veľmi intaktná, veľmi účinná. Na druhej strane práve dnes, teda v deň, kedy natáčame toto video, ano. tak uh, Ukrajina zase bola zasiahnutá ano. bombardovaním, respektíve ostrelovaním na mnohých miestach aj na západe Ukrajiny. Áno. Uh, tento deň niečo, alebo je to proste len ďalší bežný deň vo vojne. Tá účinnosť, ako ona, ja som dokonca niekde videl veľmi nádherný graf, ktorý znázorňoval, ako v stúpala účinnosť, by som povedal, e, ukrajinskej protizdušnej obrany. E, oni dneska sú skutoč, v stave zostrieť 80% rakiet, ktoré ako... M, podzvuk, bav, bavíme sa, m, balistické rakety zostrievať, to je problém, ale e, povedzme kalibrov, kalibrov a podobne. E, 80% nie sú... Zostreli, ale samozrejme, ako vo chvíli, ale keď je to... Zrejme to vypúšťajú v takých kvantách, áno, že tých 20% hej, je proste citeľná rada pre Ukrajinu. Hej, keď, je to, keď je to, hovorím, masívna salva, tak vždycky akože niečo prenikne. Jednoducho, pokiaľ vezmeme, že za túto kampaň od jesene do dnes bolo vypálených 5000 raket. tak keď si vezmeš len, že ako, ak, ak 20% z nich preniklo, furca sa bavíme o 1000 raket posledné slovo, Andrej Žiarovský, ďakujem ti, že si dnes prišiel. Ďakujem aj vám, milí diváci, že ste si nás dnes zapli. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a stante sa odoberateľmi kanála Postoj TV, potom vám už žiadna videorelácia podobného druhu neunikne, neunikne našej pozornosti. Ďakujem a pekný deň. Pekný deň, dovidenia. Pravde.